Gogo, neškrkoč, Gogo. Jdeme na to. Gogo, neškrkoč, Gokste. Markovič Závin. Skoro tam zvukov stopu. Gogo, neškrkoč, Gogo. Vlastne 28 je vymazaná. Štvorka a Plečinka už nie je medzi nami. A už to nemá nikdy. Nikdy ako predtým. Počas sa len zhoršil, sa stalo horšie a plus koľko škrkočí. Idem skúsiť trošku uzemniť. Tak to vieme, že vždy je to horšie. Dosť ma to barnka. Alebo niektorí z vás mi tam píšu o týchto, napríklad dohodách start, napríklad a podobne, ktoré teda chvála Bohu viem, ale keď chcem povedať niečo iné, chcem povedať, že sú to lucidné, zmysluplné komentáre, z ktorých sa niekedy naozaj veľa dozviem. Veci, o ktorých naozaj som nazvieme tušiť. Ale potom sú tam také komentáre tých všelijakých klávesnicových odborníkov, ktorých nikto nepozná, ale asi by sme ich mali poznať všetci, lebo tie komentáre sú natoľko, sa tvária natoľko zasvetenia kriticky s takým nadhľadom, že vždy máte pocit, že to písal Goethe, ten komentár, keby nebol mŕtvy. A ako príklad môžem uviesť, no tak ja som ten predchádzajúci komentár nahral fakt pár, neviem, koľko neskôr, ak sme sa dozvedeli o tom, čo spravili tí Ukrajinci. A vtedy ja som nemal ešte tie informácie, že tých lietadiel je podstatne menej, ja som len vyjadril podozrenie. Vzhľadom na to, že tie ukrajinské zdroje boli jediné zatiaľ vtedy dostupné, takže to nemusí byť celkom tam. A vy tam začnete mudrovať, že a pán Baranek, vy sa mýlite, však tých lietadiel bolo toľko a toľko, lebo vy to tam napíšete o 48 hodín neskôr niektorým a už ste múdri. No 48 hodín, keď som to nahrával, tak ja som múdri. Ja tým chcem len s pokorou poprosiť, aby ste sa neuchylovali za každú cenu k tomu, aby ste boli tí najmúdrejší. Ja som tam nehal, ja to nemážem nové. Ja mážem len vulgárne komentáre a útoky ad hominem. Na mňa, alebo aj na tretí stranu. Ostatné nechávam, lebo sa musím aj priznať, nie vždy všetko stíham čítať, je to realista, vy sa snažíte, vy tam píšete, ale fakt niekedy na to nie čas. No, takže toľko k tým komentárom. Ja som tak či tak to chcel povedať,
A opakujem, to nehovorí naozaj zo mňa ješitnosť. Na to už som starý, mám 66 rokov, ak som bol starý a ešte ješitný, no to už by bola úplná katastrofa, kto by to so mnou vydržal. Ale ide o tú kultivovanú debatu, ja veľmi rád diskutujem a veľmi rád sa dozvedám nové veci. A veľmi nerád čítam blbosti. No, takže tá som odpočil teda k tomu, že máme tu hrozbu tretej svetovej vojny jadrovej, teda ona môže byť aj konvenčná, aj tak vyšli tak predaslané do jadrovej. A my si tu doma na domácom priemyslu riešime takéto hlúposti, a pán prezident Pellegrini sa môže nevyhná sveta. Ale asi si myslí, že ten svet, ktorý sa rúca, tá civilizácia západná, ktorá sa rúca, že ona ešte niečo vydrží a neviem, komu sa chce zapáčiť, hej? No, takže tu na teraz neviem, z ktorej strany mám začať. No, začnem takto. Keď prezidentka Čaputová poslala jednu otázku, pamätáte si, referendum na ústavný súd, no vtedajšia opozícia je nevedela na meno prísť a rozčulovala sa, prečo to posiela na ústavný súd, hej? A vtedy ja som aj povedal, že ale to je právo prezidentky, na tom teda naozaj nemôžeme vidieť nič zlé, že niečo pošla na ústavný súd. No, tento skade ruka, skade noha, ktorý sa ocitol zásadným omylom na tom hrade, on si asi myslí, že jeho zvolením na Slovensku nastala autokracia, alebo že sme sa vrátili niekde do feudalizmu. A že on môže. No poprvé, asi mu nikto neprečítal patričné články ústavy, ktoré o tom hovoria, že nemôže, lebo tam je napísané, prezident vyhlási, keď mu dostane dostatočný počet podpisov a v prípade pochybnosti pošle na ústavný súd, ktorý rozhodne. No on toto absolútne ignoruje. V tej ústave nie je nič absolútne napísané o tom, že nemusí vyhlásiť, keď má pochybnosť. Nič také tam nie. Lebo otcovia zakladateľia, dobre, autori ústavy určite, keby chceli, to tam napíšu, ale vtedy sme mali ešte viac menej normálnych ľudí, fungovali vtedy aj normálne ľudia, čím ďalej menej. A jednoducho tam nenapísali. No asi vedeli prečo, no lebo taký niekde som tam napísaný, no tak okamžite dať do základov Slovenska, dobieka Slovensku, vyšenstvenú anarchiu a chaos. Ja to asi nikto nechcel. No ale pánovi Pellegrini tam také niečo chýba, keď si povedal, že keď oni na to zabudli, on to priniesie do spoločnosti. No a podarilo sa mu to excelentne, to slovo excelentne. A vyrobil nám nový precedens, ktorý neviem nazvať nejak inak ako chrapníctvom. No to je chrapníctvo, čo spravil. Bez ohľadu na výhrady, ktoré ja voči tej otázke mám a ktoré poviem, tak on to nemal riešiť tak, že mne sa to nezdá a nevyhlásim to referendum. Lebo čokoľvek sa mu nezdalo, ak sa mu podpisy nezdali, na to stále máme orgány ministerstva vnútra, ktoré malo začať prešetrovať podpisy. Hej. Keď je problém s otázkou, máme tu ústavný súd, ktorý má prešetriť a dať nález o relevancii či irrelevancii danej otázky. Ale nie, Pellegrini nepotrebuje ministerstvo vnútra, on nepotrebuje ústavný súd. On pozná múdrosť sveta. On je ukážkovým príkladom toho, ako v celku mentálne neobdarený človek, keď sa dostane do funkcie, tak si myslí, že automaticky niekto lierikom spánku nalial roh. No pán Pellegrini nenalial. Vy ho tam máte len toľko, koľko ste ho mali predtým, než ste boli zvolení,
A evidentne podľa toho, čo ste urobili, ste ho nemali veľa. Ja som povedal prečo. Vašou psou povinnosťou, keď ste mali pochybnosti, bolo osloviť buď ministerstvo vnútra, alebo ústavný súd, ako som to tu povedal. A ja som len právnik, ja som len prachobyčajný úbohý doktor prírodných vied, ktoré s právom nemám absolútne spoločné. Ale toľko čítať viem, keď si prečítam daný paragraf ústavy, že mi je jasné, čo ste mali spraviť. Lebo tá ústava nie je napísaná tak zložito a rozhodne nie tak zložito, aby sme každú jej vetu museli dávať, vysvetľovať ústavným právnikom. Ona je napísaná tak, aby to pochopil občan. A ja ako občan nemusím byť obdarený rozumom ani príliš vysokým intelektom, ani nemusím mať vysoké IQ, EQ a ja neviem čo. Stačí mi to, čo mám ako Jan Baránek. A stačí mi to na to, aby som vedel, že ste spravili kardinálnu chybu. A táto vaša chyba pramení buď zo svojej vôle, alebo z hlúposti. Ja mám obavu, že to je kombinácia. Uvažujem, to kombinácia hlúposti, svojej vôle a arogancie. Opakujem, arogancie. Vy ste sa zrazu stali občanom číslo 1, rok najrovnejší medzi rovnými. A vy si myslíte, že čo? Že svet teraz sa prestal krútiť, alebo že my sa z vás pokakáme? No to teda nie, pán prezident, nie. Čo ste, pán Pellegrini, pardon. Nikto si to z vás nepokaká. Akurát ste prispeli svojou obrovskou mierou a dávkou a nie kvapky anarchie, ale kýbla anarchie do toho, čo sa dnes na Slovensku deje. A nie na Slovensku, aj v Európe. Ja viem, kde ste sa inšpirovali, pán Pellegrini. Vy ste sa inšpirovali v Rumunsku. V Rumunsku zrušili jedno kolo prezidentských volieb a nič sa nestalo. Možno ste sa inšpirovali vo Francúzsku, lebo tam zatiaľ znemožnili Marie Le Penovej kandidovať v prezidentských voľbách. A vidíte, že to prechádza, že to týmto vagabundom progresivisticky všade prechádza. No tak vy ste sa inšpirovali nimi a vy si myslíte, že to prejde aj vám. Neviem, ja sa vám nejdem vyhrážať, kto som ja. Vy máte imunitu, vy máte ochranku, ja neviem, čo tam máte, možno železnú kupolu, ešte nám to nosia, aby vás tak neostral. Takže ja neviem, ja sa vám nevyhrážam, ale ak si myslíte, že sa nič nestalo a že vám to prejde, mám obavu, že sa mýlite. A naozaj, lebo toto, čo ste spravili, je absolútne škandálne. Vy ste zmarili referendum. Doslova, vy ste zmarili referendum. Čo je jeden z najhorších činov, čo môže ústavný činiteľ urobiť. A ja to hovorím bez ohľadu na to, že tá otázka bola idiotská. Áno, ona bola idiotská, v tom ja s vami súhlasím. Ako asi ju buď písal právny analfabet, alebo niekto to si šláhol. Ja neviem, kto ju písal, dopredu hovorím, neviem, kto ju písal. Ako písal nejaký môj kamarát, stratil som kamarát. Ale ako samozrejme, že tá otázka bola idiotská. Ale napriek tomu, to vás neopravíme na to, ak ste to procedovali vy. Na to tu máme, ako som povedal, ústavný súd. Pokiaľ ste mali počnosti spisov, ale ministerstvo vnútra, ktoré to mohlo pokojne preskúmať. Vy ste to všetko obišli. Vy ste nám dali navyše na vedomie, že vy ste aj ústavný súd, aj ministerstvo vnútra v jednom. Neviem, možno na budúce by ste mali zúčiť hasičský zbor. Alebo dobrovoľný hasičov aspoň. Ja neviem, keď už máte také obrovské kompetencie, alebo ste si ich privlastnili. Alebo si dajte pod seba, pod svoju priamu správu zoologické záhrady na Slovensku. Lebo ako evidentne vy môžete všetko. Vy môžete aj zmariť referendum. No, teraz v samotnej otázke takto. Určite
keby som bol členom koalície, tak začnem iniciovať impeachment voči vám. 100%. No keďže som novrmen, som mimo parlamentu, mám trpezlivú politickú stranu, bez peňazí, hoci s ochotnými a nadšenými ľuďmi, nemôžem začať ani impeachment, nemôžem sa nič. Môžem akurát nahrávať toto video a kopať im do otvorených dverí. Ale aspoň sa mi vládi. No, takže, ale teraz napadol som chtiac, samozrejme nie chtiac aj autora predmetnej otázky, ktorá, opakujem, znela. Nezabudol som to. Rozčujem. Znela. Ste za to, aby Slovenská republika prestala uplatňovať sankcie voči Ruskej federácii, ktoré škodia občanov Slovenskej republiky a tak ďalej, nejakí živnostníci tam boli, neviem čo. No, tak som si pozeral tú otázku pre túto video, neviem, ja som nevedel z hlavy, samozrejme. No ešte nie som aspoň taký seriálny. Stále mi chodia výstroje pred búrkami, a kde sú tie búrky? Tam je mesiac krásny, vy ho nevidíte. Dorastá pekne. Za pár dní tu máme spln. A tu mi na hodinku dojde žltá výstrana pred búrkami. No dobre. No, takže prečo tá otázka je idiotská? A prosím vás, neobvinujte ma, že používam nadávky. To nie je idiot, nie je nadávka. Ne? No, to je len pejoratívne zvýraznenie toho, že keď je niečo úplne zlé. A v politickom kontexte je idiotská preto, lebo zbytočne, absolútne zbytočne dáva zámienku, dôvod na zámienku. No, čo sa v tomto prípade stalo. Takže mňa tam rozčuluje hlavne tá polveta tými uplatňovaním tých sankcií, ktoré škodia občanom Slovenskej republiky. Ja som, už keď som tú otázku prvý raz čítal, ja som nevedel, či to je vyjadrenie názoru autora referendovej otázky. Lebo ako, ja súhlasím s tým, že tie sankcie škodia, no ale ja by som tam nenapísal do otázky svoj názor. Lebo sú len dve možnosti. Bude to vyjadrenie jeho názoru, lebo on tam nedal bodku. Keby tam bolo, ja poviem, ak by podľa mňa mala tá otázka znieť, ale takto. Ste za to, aby Slovenská republika prestala uplatňovať sankcie voči Rusku? Otáznik. No tak toto by bolo menej spochybniteľné. Ale oni tam potom dodali tú polvetu, ktoré škodia občanov Slovenskej republiky. A teraz necháte, či to mám brať ako prejavenie názoru, alebo to mám brať tak, že selektívne, teda máme prestať uplatňovať sankcie, ktoré škodia občanov Slovenskej republiky, živnostníkom, podnikateľom, rybárom. No ak je druhá možnosť, tak je to úplná hlúposť, lebo kto tu bude teraz pátrať, lebo aj tak zo všetkým súvisí. A ak je prvá možnosť, že tam len niekto vyjadril svoj názor, no tak je to ešte väčšia hlúposť. Lebo tým zaistil, že táto otázka by neprišla ani na ústavnom súde. Takže ako sme svedkami dnešenia arogancie, hlúposti s hlúposťou a neviem čím. A hlúposťou. Lebo keď už idem nazbierať 400 000 podpisov, tak si dáme dobre záležať na tom, aby tá otázka bola nespochybniteľná. Lebo ešte tretia možnosť je, že to je teda tvrdenie, ktoré škodia občanov Slovenskej republiky, ale takisto ako prejavenie názoru, aj tvrdenie je takéto otázke irelevantné, nemá tam čo robiť. No a asi bolo možno menej treba ako
nejakého amatérskeho nadšenia na tú otázku, keď sa zostavovala. Takto. Asi v tej otázke malo zaznieť niečo úplne iné. Pýtajme sa, kde sa príjmajú sankcie voči Ruskej federácii? Je to Rada Európy, tá príjma jednomyselne. A Európska rada, to sú šéfovia štátov, vláda, tak, to sú politické zadania, rozhodnutia a tak ďalej. Takže tá otázka mohla znieť, že napríklad ste za to, aby Slovenská republika prestala uplatňovať sankcie voči Ruskej federácii, ktoré prijala Rada Európy a Európska rada. Are you at the Rockfall of the West Mine? Right? I knew this was bound to happen. Other mines are always pushing themselves to the limit. I heard they still haven't cleaned up since the incident. How about you take this opportunity to take up Archean transportation duties like me? Of course, working with them is not the most pleasant thing. I do had a heavy heart at first, but it pays so well that he stopped seeing the arrogant faces. On top of that, the items that we carry are so much lighter than obsidian. We can finish the job without much effort, so there's no reason to deny this offer. If you're interested, come to Big Hammer Bar after work. Let's talk about the details of the ring. Your loyal friend, Gelo. Gelo Bocho. Gelo Bocho. Oh, I got two lucky pouches. Oh, of course, two lucky pouches because one for the Mojo and one from the Jojo. Alright. Alright. Give me break, dwarfs. Give me a fucking break, dwarfs. I'm not here for your go-go. I'm not here for your mojo, dwarves. I'm here for the local. If you want to use the breeze line, please take the lift. If you're in the resistance. OK, takže táto a ďalšia to fixnú, že? To je všetko. Výborné. Tu zoberieme tie zbraně. No, we are clean. Clean house, clean mojo. Is dagger attack skills, or is it... Použijem len jeden, kvôli tomu sa mi to neoplatí. Kvôli Cleaving Moonlightu. Cleaving Moonlight a toto. A hlavne používame... Lebo hlavný damage je z Guillotiny, Cruel Smite to Death Blow. Hi, welcome back. Did you teach him a lesson? Excellent. Oh, I'm so lucky to have a friend like you. Let's have a drink sometime. On me.
Takže už tam ostala iba jedna škrekočka. A to je Spyside. Ale tu za týmto je ešte niečo. Asi potom toľkuješ s Peachusom. Dobre. V každom prípade teoreticky môže vylízať sílu zabiť, ale to by som nešiel, lebo bude táto žena. Bude žena o 8. Žena o 8. Takže to kadiť. Mám Sáru domu, môžeme robiť Sáru domu. Budeme Sáru domu. Mám veľa golné popáju, We have all the things you need. budem nejakých 10. Come and take a look. Mám 9 golné popáju na predaj. Koľko stojí jeden? Dva pol sa predáva. Máme za 25. A tuto mám nejaké golné popá na 38 kúskov. Takže poďme sa tam pozrieť na Sáru domu. A dosť jej mám, ty koňo. Dosť jej mám až 42 Sáru domu. No nič, dobré. Otvorme ich. A poďme vylízať, tú Sáru, poďme vylízať. Je, slušné počty, je, slušné počty. Slušné počty. Dajme si 4, 6 a dajme si koláč. Tu sme otočili tie kontrakty. Tu
To mi nás dal na slušnú úroveň, I guess. Máme 32. Máme nejako veľa šovinizmu, ale máme nejaký šovinizmus, ja? Beje sa v podstate po 5. Pump, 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 pump.
Koľko máme? Máme 13 a 62, 103, 111, 454. Čo je solidný tabak. Teraz v podstate pokračujeme v točení kontraktov. Ah. Koľko to máme? Ešte 7 rezistenčných kontaktov treba spraviť. To nie je tak veľa. To je nič. Čo to stojíte ako kokoti? Ale to... Oh man.
úplne vybavené. Lebo tam je explicitne v tej otázke napísané, že o akých sankciách sa bavíme. Snažiť sa vyšpecifikovať v otázke, že len tie, ktoré škodia Slovensku, je nezmyslom, lebo tých sankcií bolo prijatých na tých sankcií bodov, tam je ja neviem koľko, to je jednoduché absolútne nemožné takú selekciu urobiť v tej otázke a dávať tam skutky, ktoré sa dajú interpretovať ako názor alebo ako nejaké selekčný filter alebo ako tvrdenie je ešte väčší nezmysel, lebo jedno, druhé aj tretie skrátka cez ústavný súd neprešlo. No ale pokiaľ chceli si to nejak poistiť, no tak to mali spraviť tak, jak som povedal teraz, jak som to povedal. A potom to počuť. No, opakujem, nepoznám autora, tak ho nepoznám. Opakujem, možno je to naozaj nejaký môj blízky kamarát, neviem, nechcem sa nikoho dotknúť a to písala si nejakom silom ako chcem povedať zlej omamnej látky, ale legálnej omamnej látky, ako je šampanské, ja už neviem čo. Nedáva mi to hlavu petu. Tak idem zbierať 400 000 podpisov s takouto kravinou. Tak už keď potrebuješ 400 000 podpisov, tak to dopredu nedevalvujem. Vidím, že vyčistím taký, ja neviem. No, neviem to ďalej komentovať, lebo som bol už vtedy dosť nechutný, ale takto, ja som to vtedy vôbec absolútne nekomentoval. Ja som to nepodpísal, hej. Ja som teraz podpísal petíciu za vystúpenie Slovenska z Európskej únie na poslednej infovojne, keď som bol, ale rozhodne toto som určite nepodpísal, lebo už vtedy som mal tie výhrady, ktoré vám teraz idú. Ale napriek tomu všetkému, napriek týmto mojim výhradám, ten Pellegrini, tvrdím, zmaril referendum svojvoľne, lebo on to mal poslať na ústavný súd. A možno by politika vyspredila, možno sa milím ja, a možno by si ústavný súd povedal, že sa o to v poriadku. Ja silno o tom pochybujem, ale opakujem, som právny, som aj praktický úboj doktor prírodných dôsledov opravu ani nezavadil. Takže nejdem to ďalej podsúdovať. Ale, čo ma ďalej tak prekvapuje, teda vôbec ma to neprekvapuje, ale prekvapuje, tak teraz si s tým sumáte. Som si mal neviem, tu skúpiť. No, vidíte, že to veľmi jednoznačne sa vyjadril predseda Slovenska, a veľmi nejednoznačne zatiaľ počúvam vyjadreť nejakých koaličných politikov. Ak boli, tak sa ospravedlňujem, tak som ich nezaregistroval. Mám obavu, že neboli. A poviem aj prečo. Ja osobne som presvedčený o tom, že koaličným politikom odľahlo, keď Pellegrini urobil to, čo urobil. Keby referendum vyhlásil, tak predstavitelia Smeru stali pred veľmi blbým rozhodovaním. A to v tom, že teda otvoríme otázku, vyzveme ľudí na účasť v referende, nech zahlasujú za, no narobíme si ešte viac problémov v Bruseli. Ak si nechceme narobiť problémy v Bruseli, tak otázku nemôžeme podporiť. Narobíme si problémy doma, medzi voličmi, a klesnú nám v referende. No keby som bol konšpirátor, tak by som dokonca povedal, že či sa oni tak naozaj nedohodli s tým Pellegrinim, aby rozhodol sám, ale to je moja konšpirácia, podotýkam opäť, to je moja konšpirácia.
není založená na ničom, len na týchto niekoľko dúbách, ktoré počúvajú tomto. Takže neviem, vám povedať, ale čo viem, alebo som o to presvedčený je to, čo som povedal pred chvíľou, že toto vyhovuje aj Smeru, aj Hlasu, tento stav, že referendum nebude. A nebudú postavení pre tú voľbu. Páčiť sa domácemu obyvateľstvu, svojim voličom teda, alebo páčiť sa Bruselu. Respektíve naopak, nepáčiť sa Bruselu, alebo nepáčiť sa svojim voličom. Pellegrini ich ušetril počas toho rozhodovania. Takže on neurobil medvediu službu, alebo ja neviem, že vôbec ne, ak mal niekto taký službu. Absolutne ne. Im muselo odľahčiť. Aj v Hlase, aj v Smere. Takže toto bola pohľadu, ako keby sa nič nedialo, že okrem toho, že nám tu znásilnili tie zvyšky demokracie, ktoré v Európe ostávajú, ktoré sa bránime na Slovensku zubami, nektami, ktoré sa snažíme na Slovensku zubami, nektami brániť. A pán prezident urobí takéto absolútne svojvoľné rozhodnutie, no a určite žiadny impeachment nezačne, že? Takže áno, napadli sme si. Takže asi sú veci tak, ako majú byť. Okrem toho, že zase sme sa posunuli v tej hranici chaosu a anarchie ešte bližšie. A svojím spôsobom participujeme na tom. Svojím spôsobom legitimizujeme takto aj to, čo sa stalo v Rumunsku, aj to, čo sa stalo vo Francúzsku, aj to, čo sa stane, zase ja neviem kde, to, čo sa, lebo už aj na Slovensku sa podobne stalo, že si prezident jednoducho myslí, nadiela si referendum, marí referendum, hej. A jednotlivci sa tu rozčulujú, ako je Harabín, Danko, Baránek, Vec a ja neviem kto, ale tam to skončí. A navyše všetko, to vedie nemá zase. Údajne chcem kandidovať do druhýraz. No, potom to som dokandidoval. Ona tiež toto nevie, tak chápali Andreja správu, dokandidovali ste. Lebo aj keď pôjdete druhý raz kandidovať, ja vám toto budem, ak budem teda v poriadku zdravý žiť, ja vám toto budem prieskať do hlavu. Deň a noc, deň a noc. A potom už nech nechodia vaši emisári za mnou pred voľbami. Ja som im aj tak povedal, že ja by som vás aj tak podporil. Nemusel nikto za mnou chodiť, lebo ja som toho Korčoka naozaj sa odtedy nechcel. A bola tu Sofína voľba, určite vy, a označila všetkých, ja som konzervatívny kresťan. Ja som chcel dobrého, heterosexuálneho prezidenta s prvou dámou, ktorý hájil naše kresťanské a konzervatívne hodnoty. No len bohužiaľ, takýto výber nebol. No tak som povedal týmto ľuďom, ktorí došli ma tam nahovárať, aby sa aspoň povedal, že to robia zbytočne, lebo by som to urobil aj tak. A už na budúcej môže prísť. A ja neviem. Kto. Skriesený Alexander Macedónsky, alebo ja neviem, Attila, alebo ja už neviem kto. Ne. Absolutne ne. Aj keby proti vám kandidoval Sereš Mladší, ktorý dostal rovno Slovensku. Aj tak vás nepodporujem. No, takže toľko priatelia k tomu referendu. To video už som zase natiahol. Ja si neviem, ako to spraviť, no ale čo robiť. Chcel som ešte nejaké ďalšie témy rozobrať. A to druhú tému je návšteva Mersa v Spojených štátoch. Ale tak možno rád, že to bude video, lebo ja totiž by som nepozeral
monolog niekoho a ten monolog má 50 minút, alebo nepočúvam. A stále mám takú nekriadnú dať niekde, že sú tie moje videá príliš dlhé. Takže ak dovolíte, vážení priatelia, aby som skončil. A tam bude aj tak ešte nejaký posun určite. No tak už v tej návšteve Merca u Trumpa žiadny posun nebude. Netvrdím, že to bola blamáž, ale bolo to a dajme, čo malo byť. Merc hovoril 4 minúty. Trump hovoril 34 minúty. To bola tak kancelárska návšteva na základe tej kancelárskej smluvy. Ak bola, tak určite Trump Mercovi vysvetlil, že žiadne rakety s plochou dráhou letu nebude odobrovať Ukrajine. A ďalšia vec, čo nevieme, čo som povedal. Tak som sa dohodol s Putinom. Lebo oni spolu údajne telefonovali po tom ukrajinskom útoku, tak tam ten telefonát mohol byť o jednom jedinom, o ničom inom, ako o tom, že Trump požiadal Putina, aby nepoužili atomnú zbraň. Ak vám bude niekto niečo iné chce písať stára, že telefonát nie o tom. A možno sa mi to nakoniec podarilo, lebo s tým Mercom, keď sa stretol, hovoril o tom, že možno seba Ukrajincov a Rusov tak nech sa vždy bijú ako chlapci, malí chlapci. No len bohužiaľ táto bitka prináša niekoľko tisíc ľudských životov týždenne, zmarených ľudských životov. Tam narazil na hranice možného, ktoré nenastavila Ukrajina, tým, že zaútočila na jedno to rameno triády. Ja verím tomu, že to myslel úprimne a dobre, keď chcel tú vojnu čím skôr skončiť. A verím aj tomu, čo som povedal pred chvíľou. On je teraz rád, že dostalo Putina uistenie, že Rusko nepoužije jadrovú zbraň. Či také uistenie dostal, sa len domnievam. Mohol dostať len uistenie, že použije len taktickú jadrovú zbraň. Čo je? To nie je klasická jadrová zbraň, ale je taktické. A vygooglite si to niekde. Bude všetko vysvetľovať. To sú jadrové zbrane, ktoré majú mnoho menší ničivý účinok ako normálne jadrové zbrane. Ale to sa len domnievam. Čo viem nájsť to je to, že Rusi musia nejak odpovedať, aby nestratili tvár. A druhou témou toho rozhovoru bolo, že sme už z Putinej strany požiadavka, aby Američania nereagovali. Čo asi oni aj urobia, lebo Trump už predtým mal takéto podobné vyhlásenia, že skrátka nebudú článok 5 aktivovať tej Severoatlantickej zmluvy v prípade, že sa do toho Európa zapojí. A tu sa zapojila explicitne Európa do tohto konfliktu a do týchto útokov MI6 nepokryte. Však to tí hlúpi Ukrajinci vykričali, chválili sa tým. Ne? No, čím urobili veľmi dobrú službu Starmerovi, ale zase tak Rusi nie sú sprostí, však oni tie drony, niektoré, ktoré boli necelkom poškodené, rozobrali a zistili, že tie drony boli z Británie navádzané. Či príde odpoveď smerom k Británii, ja vám neviem povedať. Pre mňa je to jednak jednej, ale ak aj príde, tak zrejme ten rozhovor potom bol aj o možnej reakcii Spojených štátov. A tam si myslím, že zase dostal Putin nejaké uistenie, že Spojené štáty nezasiahnu do toho. Lebo vieme, že Starmer má v zuboch, najmä ho má v zuboch J.D. Vance. Ale to teraz nie je podstatné, ktorý z nich ho má v zuboch. Takže
Preto možno tie Trumpové slova o malých chlapcoch, ktorí sa musia ešte chvíľu tam porúvať na tom ihrisku. No je to až cynizmus toto, ale v podstate tým cynizmom nám Trump povedal, že stráca vplyv nad tým, lebo toto, čo urobili Ukrajinci, presahuje jeho schopnosti nejakým spôsobom vplyvať na tú situáciu a aspoň nastoliť prímerie. Lebo ak chcel niekto v tej vojne pokračovať, a evidentne chcel, to boli Briti, tak spôsobom buď prinútili, alebo nahovorili toho Zelenskyho, urobili to, čo urobili. A veľa ste špekulovali aj o tom, tvrdili tam, že Američania museli o tom vedieť. Ja som tiež nad tým veľa rozmýšľal. Oni to rok a pol pripravovali tú akciu. Pre mňa je otázka, či Bidenová administratíva o tomto nevedela. Dosť ťažko sa mi tomu verí. Ale Trump opätovne zdôraznil aj v tom Putinovi, že nevedeli o tom. A teraz pre mňa mechanizmus, ako o tom nevedieť, je ťažko čitateľný a ťažko predstaviteľný. A tento chaos potvrdzuje aj to, že napríklad Jeffrey Sachs tvrdí, že museli o tom vedieť, ale zase ďalší analytici tvrdia, že nevedeli o tom tí Američania. A teraz sa vysomajte z toho. Hej. Tak ja sa prikláňam k názoru, ja som v tom predchádzajúcom videu povedal, že samotní Rusi tvrdia, že o tom Američania nevedeli. A to je pravda, hej, to si viete dohľadať. Ale keď sa zamyslím nad tým diplomatickým jazykom a vôbec nad tými diplomatickými protokolmi, ja som teda nebol diplomat, ale robil som zahraničného politického komentátora do toho na to, aby som pochopil, teda, o čo v týchto veciach ide. V Slovenskom rozhlase, tak ďalšia bageta mi utekla, no. Tak budem musieť naozaj končiť. V tom Trumpovom oznámení Putinovi, že nevedeli sme o tom, je vlastne obsiahnutý aj fakt, že aj keď sme o tom vedeli, tak sme sa správali, ako keby sme o tom nevedeli. Hej. Čo znamená, že dal Putinovi jasné navedenie, že nespolupracovali s tými plánmi. Otázka je tam potom iná a tá ostáva otvorená. Ak teda vedeli a nespolupracovali, prečo pripustili také masívne zhoršenie geopolitickej situácie, áno, teda politickej situácie, keď chcete. A prečo to nehali dojsť až na hranicu jadrovej vojny? Toto si myslím, že by súčasná administratíva nechcela a neurobila. Takže toto je ako keby navrávalo, že fakt o tom nemuseli vedieť. S tým, že mám tendenciu veriť tomu, že o tom nevedeli. No, teraz to som z toho tak múdry ako vy, tak múdry ako analytici, ktorí jedna strana museli vedieť, druhá strana sa dušuje, nevedeli. Možno sa v budúcnosti dozvieme viac, ja neviem, asi sa dozvieme viac. A ja vám hovorím teraz na rovinu to, čo viem a to, čo neviem. Lebo sú veci, ktoré neviem. A keď čo neviem, treba to povedať. Takže ja vám ďakujem za pozornosť.
Transakčná daň bola celé týždne top témou opozície, ktorá na tom získavala body. Lebo napriek tvrdeniam koalície predsa len zasahuje aj bežných ľudí, ktorí platia zvýšené náklady firiem v podobe vyšších cien. Lenže koalícia aspoň v tejto téme demonstruje jednotu a tému opozícii vycúpla. Natíska sa preto úprimná otázka, či je opozícia pripravená a má náhradné silné témy. Nie, že by ich nebolo dosť, len zatiaľ sa opozícii, podobne ako jednotu, darí pomerne dobre skrývať pred zrakmi voličov aj svoju akcieschopnosť. Ak nerátame to, že často iba reaguje na Fica, ktorý si aj tak presadí svoje. Pričom ešte aj prejav prezidenta vyznieva údernejšie ako ťah opozície na bránku. Vítajte v relácii Bírero Filter. Jeho dnešným hostom je líder demokratov Jaroslav Naď. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, dobrý deň. Pán Naď, pred pár dňami demokrati požiadali o kamerový záznam po incidente s poslancom Smeru Marianom Kérim. Už ho máte? Nie, zatiaľ je ticho. My sme dostali dva typy informácií. Jeden je, že mesto je naozaj veľmi dobre pokryté. Dokonca k tomu našli aj taký PR článok, ktoré si mesto Zlaté Moravce dalo pred pár rokmi zverejniť, že majú teraz naozaj pokryté námestie a že je tam vidno všetko. No a potom nám povedali, že oni si myslia, že práve to miesto, že nebude pokryté, no tak požiadali sme a čakáme na odpoveď. Čo si od toho sľubujete? Ak by ten kamerový záznam náhodou existoval, tak bude podľa vás dokazovať, že poslanec Smeru Marian Kérim mal dvakrát napadnúť teda vášho člena? Áno, a zároveň máme k tomu aj svedectvo nezainteresovanej osoby, pani, ktorá tam nejako pôsobí v prevádzke, v blízkosti odtiaľ to videla, aj to potvrdila televízii ak sa nemýlim, že to bolo tak, ako sme to opísali. Len viete, tak je takým nepísaným, alebo také tiché, ak to povie tajomstvo, verejné tajomstvo, že Marian Kérim má v meste veľmi silné zázemie a že určite sa bude snažiť nejakým spôsobom ovplyvniť to, aby tie kamerové záznamy sa nedostali na verejnosť, lebo on povedal, že sa nedotkol toho nášho člena. A vy tvrdíte opak, že sa ho jasne dotkol, že dvakrát mu dal facku, áno, to znamená, a ešte mu tam aj sa vyhrážal, oni vedeli, že hráva ping-pong, že mu dolám ruky, nebude mať čím ten ping-pong hrať. Takže jednoducho to je naozaj... Ak by sa náhodou ten kamerový záznam našiel a teda potvrdilo by sa, že poslanec Smeru Marian Kérim mal teda dvakrát udrieť vášho člena, čo očakávate od Smeru, že akú konsekvenciu vyvodí voči Marianovi Kérim? Tam sa vyjadril Tibor Gašpar ako podpredseda strany úplne jasne. Ak sa to potvrdí, že ho udrel, tak bude musieť prijať politickú zodpovednosť a skončiť. Tak som zvedavý. Okrem tohto incidentu sme si už viackrát vypočuli, že by konkrétne ste mali byť za mrežami, sú tam aj trestné oznámenia, ktoré sa týkajú odovzdania vojenskej techniky na Ukrajinu, alebo to podsúvané prepojenie demokratov na atentátníka z Handlovej. Teraz bez toho, aby sme išli do tých podrobností, prečo vás tu smeráci alebo členovia koalície dostať do basy? Prečo im podľa vášho názoru tak prekážajú demokrati, alebo ležia v žalúdku? No, prečo ma chcú dostať do basy, je to preto, lebo to slúbili svojim voličom. Celý čas hovorili, že som konal protiústavne, protizákonne, že som ožobračil Slovenskú republiku a tak ďalej. Tak ale veľa volebných sľubov, alebo teda predvolebných sľubov sa jednoducho nedodrží, že prečo im tak enormne záleží na tom, aby Jaroslav Naď skončil za mrežami? No, lebo to exaktne slúbili tomu voličovi a viete to, že nesplnia to, že hovorili, že budú lacnejšie potraviny alebo lacnejšie energie, tak sa môžu vyhovárať. Ale keď hovorili, že som spáchal protiústavné, protizákonné kroky a že som okradol Slovenskú republiku a za to skončím v base, za vlastizradu a neviem čo všetko, no tak ten volič, to je pre ne veľmi jednoduché, tak v tej base ten Naď nie je, no tak čo, tak asi klamali tí smeráci. Tak oni teraz tlačia na pilu, ale ten volič, ich volič sa ich na to neustále pýta. Majú šancu na úspech? Podľa mňa absolútne nemajú šancu na úspech. Ak sú len minimálne parametre právneho štátu na Slovensku, tak toto žiadnu šancu na úspech nemá. Ale potom je tam druhý aspekt, a to je aspekt boja proti demokratom ako takým. A to nemusíme spájať ani s mojou osobou, veď trestné oznámenie alebo obvinenie Juraja Šeligu, pána Laťáka a tak ďalej. Jednoducho neustále útoky, dokonca tam sú trestné oznámenia aj voči rôznym našim zamestnancom alebo teda našim dobrovoľníkom v strane z komunikačného odboru a neviem čo všetko, za to, že sa im nepáči, aké píšeme statusy. Jednoducho útočia na nás, lebo matematika nepustí. A tá matematika hovorí, že pokiaľ demokrati budú súčasťou vládnej koalície, tak prinesú nielen odbornosť, prinesú nielen naozaj takúto odvahu, ale hlavne prinesú tú skúsenosť, ktorá hovorí, že vláda nesmie padnúť a musí byť stabilná. Tomu sa k tej stabilite budúcej vládnej koalície, nech už je tvorí súčasná opozícia alebo koalícia, to je v tejto chvíli jedno, sa dostaneme.
Ja sa chcem ale vrátiť k jednému pojmu, ktorý ste použili, že nevidíte veľkú šancu na to, že skončíte v base, ak teda platia ešte nejaké zásady právneho štátu. Tým ale argumentoval Robert Fico a predstaviteľa koalície aj počas vašej vlády, kde vás obviňovali z toho, alebo obviňovali, že na Slovensku neexistuje právny štát, lebo jediným cieľom koalície je dostať vtedajšiu opozíciu do basy. Neotočilo sa to, nerobí súčasná koalícia iba to isté, čo ste robili im vy? Nie, to sú neporovnateľné veci, lebo pokiaľ v mojom prípade ma pranierujú za to, že sme pomáhali Ukrajine, ktorá je napadnutá vojensky, o čom OSN hovorila a tak ďalej, urobili sme medzinárodné zmluvy, preplatili nám náklady Európska únia za tú techniku a iné krajiny. Viac sme dostali v majetku a v peniazoch, ako sme darovali v starom nepotrebnom majetku, o čom rozhodol nie minister obrany, naďalej náčelník generálneho štábu, ktorý je za to zodpovedný. Hovorím, nechcem ísť teraz do podrobností, ani ale aj NKÚ tam povedalo, že nebolo úplne všetko v poriadku, ale nemusíme sa tomu venovať. Ale na margo toho... Tak musím povedať, že NKÚ bolo zavedené zo strany ministerstva obrany, už som to hovoril veľakrát, dohľadateľné, jednoducho nie je pravda to, čo bolo v tej správe napísané. Keď som sa dotazoval pri NKÚ, prečo to napísali, tak povedali, napísali sme to, čo sme dostali z ministerstva obrany. To znamená, iba to som chcel povedať, nebudem viac o tom hovoriť, len to, že ministerstvo obrany zjavne zaviedlo NKÚ a aj na to sa pozrieme v budúcnosti, kto a prečo zaviedol. Ale, a teraz späť k tej otázke, či nerobíte to isté, teda či oni nerobia to isté, čo ste robili im vy, keď boli v opozícii? Čiže oni pranierujú z politických dôvodov mňa alebo nás a vymýšľajú si veci a tam už aj prokuratúra rozhoduje, že to jednoducho nie je oprávnené a tak ďalej. Čo sa im dialo je to, že ich vlastní ľudia proti nim vypovedali. A nešlo o nejaké veci, že pomoc Ukrajine alebo nejaké politické vyhlásenia, ale išlo o korupčné trestné činy, kde mnoho ľudí, dokonca aj z tejto vládnej koalície, dokonca z vlády ako takej, bolo obvinených alebo podozrivých a niektoré aj sú obžalovaní korupčných trestných činov. Opätovne, aj tam by sa dalo oponovať, ak by som mal použiť retoriku súčasnej vládnej koalície a vtedy opozície, že mnohé tie priznania boli donútené a ako sa policajti, respektíve prokuratúra správala k ním, že jednoducho tam to tiež nebolo v úvodzovkách všetko v kostolnom poriadku. Teraz som použil retoriku. Rozumiem, ale viete, to sú ľudia, ktorí boli ich vysokí funkcionári, pán Bernard Slobodník, alebo pán Makov, alebo pán Suchoba, alebo pán Imrece. To boli ich spolupracovníci alebo ich nominanti vo vysokých štátnych funkciách, ktorí sú právoplatne odsúdení, lebo sa priznali dobrovoľne, že jednoducho páchali trestnú činnosť a pri tých svedectvách hovorili o tom, komu to vyplácali a kde tie peniaze išli. To neboli vymyslení svedkovia zo strany dnešných predstaviteľov opozície. To ani nespochybňovalo, oni riešili, že aké boli tie priznania dosiahnuté. Vidíme to pri pánovi Gašparovi, ktorý teda extrémne sa bojí, že kauza Sumrak ide na súd a vidíte tu nervozitu. Očistec, sa nemýlim. Kauza Očistec. Máte pravdu, Očistec. Poďme k tým programovým veciam. Jedna téma, na ktorej opozícia získavala za ostatné týždne a mesiace body, je transakčná daň. Tam treba povedať, že koalícia jasne demonstrovala jednotu a rozhodla sa, že transakčnú daň upraví a v niektorých prípadoch ju zruší. Pýtam sa, má opozícia už pripravenú náhradnú silnú tému, ktorou bude operovať? Lebo to bola z pohľadu médií a politológov častokrát jediná téma, s ktorou opozícia získavala body. Ale jediné, čo chcú na nej zmeniť, je to, že pri obrate do 100 000 eur nebudú platiť transakčnú daň. Živnostníci a firmy do 100 000 eur. Áno, ale viete, tu hovoríme o tom, minimálne živnostníkom a tým firmám do 100 000 eur to... A ja som živnostník a mne to pomôže, však ja som za to rád, lebo celá tá Ficová transakčná daň je absolútny nezmysel. To je nefunkčné, to nefunguje nikde na svete, len tuším o Venezuele a v Maďarsku. A tak to aj dopadlo, ale oni tým zabíjajú aj ekonomiku. Dnes, ak sa nemýlim, vyšla správa OECD, že slovenská ekonomika budúci rok nebude rast, tento rok nebude rast 2,4%, ako to predpokladali, ale iba 1,4%. Treba ale povedať, a tam vám do toho vstúpim, že je to do veľkej miery spôsobené, a to tam v tej správe bolo aj napísané, aj zavádzaním amerických cieľ súčasným prezidentom Donaldom Trumpom. Tak veď, to je prezident, ktorého oni si vysnívali. Tak Fico hovorí, že to je jeho priateľ, že oni sú nadšení z toho, že Trump aký je prezident, tak nech idú a nech dohodnú s ním, že tie clá nebudú. Biden, ktorý im tak vadil, tak ten žiadne clá voči Európskej únii. Otázka je, do akej miery by bolo úspešné pri tej nevyspytateľnosti, ktorú predvádza, že jeden deň clá v takej výške, druhý deň v takej. No veď, ale to je stále o tom, že tu je prezident Trump. Je to Ficov vysnívaný prezident, chodil sa mu tam kláňať na konferenciu do Ameriky, hovoril, aké majú vynikajúce vzťahy. Tak toto je výsledok. To sú clá, to je
To je dôsledok toho, akú zahraničnú politiku robí Fico. To tvári, že na 4 strany, ale v podstate To všetko by len asi prospech Ruska. ale nikto Ešte raz. nevybavil. Chcem sa Ekonomika? vrátiť ale k tej otázke, že koalícii sa podarilo vyfúknuť opozícii jednu z podstatných tém, na ktorej opozícia získavala body. Ale ja si to Či nemyslím. má opozícia pripravené už náhradnú tému? Tých tém je strašne veľa. Viete, to je tak, že tu ako keď bola nejaká predstava, že máme jednu tému a tej sa budeme všetci venovať. Transakčná daň naďalej funguje a transakčná daň bude zabíjať ekonomiku, ako ju zabíja teraz. Malí a strední a veľkí podnikatelia platia enormné peniaze. Enormné peniaze za transakčnú daň. A preto neinvestujú, preto nezamestnávajú ľudí, preto počúvame o tom, ako odchádzajú stadiaľto firmy a preto sem neprichádzajú ďalší investori priamo zahraničné A ja sa pýtam, že A to bude kde pokračovať. je potom opozícia s tými témami? A teraz, aby sme sa nepochopili zle, témy ako Ukrajina, prípadné vystúpenie z Európskej únie alebo ochrana právneho štátu sa nepochybne Toto je o ničom, títo dva. Jedna je pak, jo. Teď jdeme někam? Tam jsou ty ona.
Už nás open world boss je, takže nakoniec... No, it's fine. Tam sú dva až len tie veci. Dve. Čo sa deť? Čo je zase toto? Čo je z tohto? Totálna hovna. Pečný kód. Je pravda, že je to aj tak jedno. Lebo...
That's your face. Čo je to za capina?
Co je to pičucka? Annoying creatures. Finding thoughts. Your despair is my strength. What? It's one straight off. Missing thoughts. Finding thoughts. Your despair is my strength. The energy of despair. Missing thoughts. Finding thoughts. Your despair is my strength. The energy of despair. Missing thoughts. Finding thoughts. Fuck. Fuck. Your despair is my strength. The energy of despair. Whew. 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 I fucking survived, man. That was a close shave, man. That was a close shave. Yeah, we tried. It's not worth. It's not worth.
Probably some non-existent bunchers. Well, we got something. Was a good try. I made a glorious escape. I made a glorious escape. It's not worth. It's a butcher. It's a butcher. He is our short stack with just 8 big blinds. $4 million. 4 million is raised by Saliba, committing himself to this pot. Low gives it up. Jackson looks at on a king 7 of clubs in the big blind. How much do you have? He's going to run some numbers. 4-5 to start, exactly, I believe. Sorry. 4-4-5. I mean, Donnie, Jackson's going to call this, right? Look at these. Look at these stack sizes. Seems like he's going to. I mean, he has the chips that he can. 4.4. Tony, old friend. You ain't seen it? Welcome. That the quality fish pottage. It's all endurance, all heavy attack evasion, fuck it. Vytočí mi zaujal miesto. To je OK. Tento cooking master bonus je OK. Toto je sáčka, tento sandwich. Tento shrimp sandwich. Takisto môžem vymazať.
Takže nemám veľa onion soupu. Urobíme. Máme aspoň 20 onion soupu. Vezme nejaké. Onion soup. Ako ja sa s tým nebudem paketovať. O. O. No. Kokotiny. V kuse reklama. To je neuveriteľné, že to je za kokotinu. Oh, he makes the call. Here we go. Here we go. All in and a call. Okay. Yeah. Oh. Okay. What is it? It's 4 million to call. Oh, this is one of those things where Saliba still has 450K behind. Oh boy. The bottom left of the screen where the card graphics are, the number under the player's image, that is how many chips they have behind at the current time. He can. So Saliba here has 450K that has yet to go into the middle. King 5 deuce. Phenomenal flop for Jackson. As Saliba is looking for an ace to double up, or he will be our 4th place finisher. Justin Saliba is going to need some help. Of course, he was all in before the flop, but that king knocked his chances down to just 3 outs. 4 on the turn gives him more outs. Picks up a 3. 7 outs now for a Saliba double up. 4 threes and 3 aces still left in the deck. But if he doesn't catch those, he's going to be eliminated. Here's the river card. 10 of spades on the river, and Justin Saliba has been eliminated. Saliba collects $194,000 for his efforts. As David Jackson gets richer, is now up to 39.4 million chips. Good game. And Phil Hellmuth is just 2 eliminations away from winning a 17th World Series of Poker bracelet. Queen 3 of hearts. He has the chip stack, but he's able to apply a lot of pressure, especially to Phil. You know, Yeah. Phil, one, wants it ridiculously. We have all And then also because of the short stack low. Phil's kind of caught in the middle. Oh, Oh, shove here. who's all in? I mean, Phil's got to call pretty tight. Wow. Oh, wow. Okay. I mean, this is. Call. Oh, here we wow. Okay. Queen 3 suited for Jackson to send Helmy to the rail, but he has him dominated. Oh, wow. I mean, wow. Phil Hellmuth at risk of being knocked out. But he has by far the best of it here, having Jackson dominated with King Queen. We need a 3. You pulling for a 3? Yeah. Ah, let's get it. Good luck. That's what I feel. Here comes the flop. Helmy dodging hearts and a 3. 3 ball. Let's see him. Any 3. 5, 8, 6, backdoor flush, backdoor straight draw. Chance of still alive for Jackson, but ultimately a 3 would knock out Hellmuth. Let us know in the chat, do you want a 3 or not? Deuce on the turn, I mean, adding more outs. always got to be a sweat. Was it the deuce of diamonds last time on the turn? It was. It was. Oh, how crazy is that? Oh my God. All right, 7 outs now. A little bit of a smile there, a little bit of a smirk from Jackson. Can he find it? He cannot. Deuce of clubs on the river. Let's f***ing go. Hellmuth is pumped up.
Where's Cantu? Fucking go! You think I'm gonna you think I'm playing a ladder up? Let's go. Winner giveaway. Hit us up on Twitter, twitter.com/pokergo. Call. Send a DM with a screenshot of you logged into your YouTube account. We'll be in touch. Check out shop.pogo.com for all our available merch. As Lowe and Jackson are tangling. Queen 7 hits a pair of 7s again for Lowe as Helmuth is reaching into that brown paper bag. We need to know what's in that bag. Please, just a bag of fries. I mean, Sure. unbelievable stuff. Oh, walking off camera. This might be a big sandwich. Sure. Gutshot still alive for Lowe as Jackson has made trips. $1.5. All right, next one. Bull Roarer Took, who says Foxen. Bull Roarer Took Man, we got more hot 7s here, by the way. gets a free hoodie. Damn right. Oh wow! Wow! Whoa! Oh, Whoa. Yeah, oh, yeah. And the snap call? for sure. Oh my God! We are one card away from being heads up. 4 outs for Lowe. I did not see this coming, Donnie. Jeez. Wow. 4 outs once. Good. Helmuth knows it too. He's standing up. He's a little bit anxious. He's gonna need another sandwich. Wow. One misstep from Lowe. I got trip 7s. Yeah. He's to dodge a 6 and a 6 only. The river card. Queen of the River, we are heads up. Phil Helmuth is heads up for his 17th World Series of Poker bracelet as Jeffrey Lowe has been eliminated. Yes, yes, yes. Ivy, of course, had a second place finish in this event. Sorry, not in an event at the World Series of Poker. The 100K. No limit. No limit. Hold. I roll. The Cadillac. The Cadillac of poker, which is what we're playing right here. Oh my God. The man who owns the most Cadillacs is that man right there, following with our favorite. Oh, no, it's Jackson with our favorite hand, King 9. I hope Helmuth has 7s. Jackson has picked up some hands too. It's just that Helmuth has been hitting. Oh, here Wow. we go. The burgers, baby. The Ace Burgers. Oh my God. We've played a grand total of 4 hands of heads up play, 1.5 million. and Helmuth has either made really strong hands or has gotten dealt very strong hands. And this is a big clash waiting to happen. What is Jackson going to do? I could see Jackson doing a lot of things. Looks like we're going to get just a call here, which fine in position. Got a lot of chips. Helmuth being a little bit deeper now as well means Jackson can stick a flop, or see a flop, sorry. Stick a flop. 10-10 deuce. Backdoor flush and straight draw Check. for Jackson. But of course, not enough for Helmuth to get Check. a lot of money in the middle here. Queen on the turn. Now Jackson Gutter. has some serious outs here with that gutter ball. Gutter ball. I mean, we should rename the Ace Burgers the roast beef. Jackson reaching. Check. 3 million. I was just going to say, is this a snap min raise spot? We've seen him do that so many times. Yeah, but I don't think you want to get blown off your hand. Call. I think you just call. I know, but we've seen him do it in the past. No, I understand. But I think Phil would learn from that in the past. And then hopefully. 3 of clubs on the river. Clean run out for Helmuth. I think a check here is fine. Check. Yeah, very, very smart from Helmuth. Let's see if Jackson goes for it. I think given the size of the pot, this is a good opportunity for Jackson to try and go for it. Obviously, we know he's likely going to
get called if he does bet here. Big decision here for Jackson. See what sort of sizing he goes with here. Call Snapped off. the amount. 5.5 million call. 5.5 million called. Aces for Hellmuth. About half pot there. Helmuth's gonna take this one. Wow. Are we almost even? Hold on. Stop what you're doing. Phil Hellmuth has just taken the chip lead. Wow. I have a wide array of luxurious items. Uh-oh. Wow. The Ace Burgers. The roast beef burgers. This time they're going to Can I Jackson. see it, Chips? Yeah. Wow, that's kind of funny. Jackson has not asked even once. Yeah, that was a little interesting, especially in heads-up play. You can just count your own stack and then do the math quickly, right? So, Very true. Raised 4 million? 1.2 million. Oh, Raised wow. 4 million. Whoa. how many just snap 3-bets? He has not done this at all in this heads-up battle. So Jackson is going to interpret this as a lot of strength. Well, he's just in zoom mode all of a sudden. Full on zoom mode. Calling it off with king high. Now this. This is great. This is great for Jackson. Wow. Jackson. I mean, like we know, Phil can get a little spazzy at times. Zoom mode, as it's called. Great spot here to flat. Check. Oh, wait, no. Quickly checks the block. Queen 10-10. Not the greatest spot in the world for Jackson. He also doesn't have the ace back in his hand. That's 2 million. Ball with 2 million. Quickly calls. Get that gutter ball. Tommy's looking for a 9. Check. Check. King on the turn. Saw how he does not draw him dead. Helmuth does pick up additional outs, at least in his mind, to an ace. We know an ace would absolutely crush him should it roll off because David Jackson All in. has a full house. If Jackson shoves. I don't see how Helmuth can call this. It's just. Feels like I mean, a little Helmuth, bit annoyed with himself right now and does pick him in. Helmuth is lucky he did not hit on that hand because otherwise it could have been all over. Jackson extends his chip lead. Helmuth down to below 10 million. Back in the danger zone as Jackson is up to 44.7 million. You adventure. Take a look, my lord. So far, I think, going back to your question not too long ago, is Call. Jackson going to get kind of bothered by the fact that he was losing to start heads up play? I mean, I don't think he's done anything wrong here. He's played super well. He's battled right back into this chip lead. He's back up to greater than a 4-1 chip lead. So I think we know our answer now. Yeah, exactly. Helmuth here with the small pocket pair. Jackson with the 5-3 off. Decides to check. Corey with the $5 donation says, shout out Nico and Vini. There you go. Thanks everyone for tuning in. We love it. 7 minutes left before we do the giveaway. Subscribe to us on YouTube right now so you can enter the giveaway. Check. 5 hoodies up for grabs. We've never done this 1 before. million. We're giving away like 13 hoodies or Giving whatever. away it the is. shop. Yeah. I hope Patrick isn't watching. Patrick, who runs our shop, he's gonna get an email from me tomorrow morning. Call. It's all right. It was well worth it. Well worth it. Well worth the fun and the hangout. Check. Jackson called that flop with the gutter. Check on the turn here. Helmuth quickly checking behind. 3's the best hand here. I mean, it feels like a spot where Jackson can go for a bet, thinking that, there's really no way he's going to win at Showdown. Only way he could win is with a bet, getting Helmuth to fold.
Jackson gonna try and pick it up here with the bet. Call. Quick That's call. 3.4 million. Wow. Pure bluff from Jackson. Calls. Helmuth shows the threes. This will boost his confidence, Donnie. Yes, it will. This match is far from over, ladies and gentlemen. Helmuth is not backing down. Unbelievable. The action has been tremendous. Jackson's trying to figure out what Helmuth is doing. It's impossible to figure it out. Our next, Easy pickings for you right now, huh? next giveaway. Bet every flop, every turn. Another stat from our guy Tim Duckworth. When Helmuth reaches heads-up play at the WSOP, he's won 16 times and lost 13 times. Wow, that's a really good record. There's a long ways to go. That is true. Calls. Helmuth with ace-7 of hearts. Limp King Jack suited for Jackson. Big hands. Okay. All right, the question for the giveaway. Could be a shove here from Jackson. Who is your favorite poker player to watch? Very simple and straightforward. Do we have all Helmuth fans in here, or perhaps some others? All in. All in for Jackson. All right, I call. Oh, here we go. Here we go. Phil Helmuth all in and at risk. I'm standing up. King Jack. With King the, Jack with of the best clubs. of it, Helmuth has the best of it right now. Percentages Ace are seven close, of as you guys can see in the bottom left hand of the screen. Both players standing. A coin flip for Phil Helmuth's tournament life. What an incredible battle it has been, but will it continue as David Jackson is so close to winning this event? 10-10-4, one club. Both players got backdoor flush draws. Helmuth in the lead, but Jackson can hit a king or a jack to end it here. Can Helmuth survive? Turn card. 9 of spades, still safe. Helmuth is still safe. Jackson picks it up. It is absolutely electric in here. We are awaiting the river card as Phil Helmuth. Can he survive? The river card. It's a queen. It is all over. David Jackson wins his second career bracelet. Game time, baby. Good game, man. Good game. Hey everyone, Noodle here. And today we're going to meet the new ally, Dottie, who came to us with Season 21. Who is she? What buffs does she grant? What's her story? And is she worth getting and keeping in your camp? Let's find out. Now me, I generally hate most of the latest Fallout 76 NPC characters. Marley is unbearable. The entire Skyline Valley storyline dialogue is super cringe. I was convinced that the new ally, or as they are now listed, Dweller, will be pretty annoying as well. Boy, oh boy, was I pleasantly surprised. I love this NPC. Dottie is a light ally, and she can be acquired from page 4 of the Season 21 scoreboard for 60 tickets. First of all, her voice is super cool. Second, she actually has fun and interesting things to say. Everyone knows Mothman was on the president's payroll. Think about it. Mothman shows up. An entire bridge
disappears, but no one cares because they're busy looking for the man with the wings. Dottie is a conspiracy theorist, and some of her statements are hilarious and alarming all at once. I love when she straight up announces that we all live in a simulation. Talk to her. She's crazy amusing. Or maybe just crazy. I just can't get enough of her. If your guests aren't familiar with this particular character and her vast inventory of conspiracy theories, they will be greatly entertained. Dottie is a vendor, and as most allies, has a super basic and boring inventory of stuff you will probably never buy, but she has other powers. Like I said, talk to her. If you select the learn from her option in her conversation, you will get energy resistance increased by 30 and endurance and intelligence increased by 1, I believe, for an hour. Honestly, for me personally, it's not that big of a deal because I have a ton of camp resources that do way more than that. So for me, the buffs are not the reason to keep her, but these are still pretty good buffs. I was super stoked to learn that this MUD stands for Dottie's stock of significantly benign, non-confidential, and unrestricted documents. That's hilarious. What's even funnier is that this is the abbreviation she says rolls off your tongue. I was gonna call it Dottie's collection of universal truths that set you free from the shackles of lies. But the Couts of Sol is not what you say. Oh man, she cracks me up. You'll hear her talk about the moon being fake, reference the reptilian conspiracy theory, and even straight up say, it just works. I won't reveal all of her dialogue. I want you guys to discover and enjoy it for yourselves. As far as her setup goes, you'll need to bust out with her stack of file boxes to summon her. She doesn't move much. In fact, if you want to relocate her setup, you'll wait forever for her to step aside for long enough for you to grab those crates and move her. That's my only beef with her. I wish she did more than just stand there over her papers and her fish. As she stands there, she only has this one move. Look up, kinda nod, look down. Look up, kinda nod, look down. It gets pretty old pretty fast. I would have liked to see her flip through the folders, pick up the fish, maybe listen to what it has to say, walk around a bit more, something. Most of our other allies walk around the camp a lot. Not this one. But on the other hand, it could actually be pretty cool. I mean, I do always complain about allies leaving my doors open. I guess that problem solved itself. The biggest question on everyone's mind is, of course, can you romance her? And I'm sorry to say that no, you cannot. You can compliment her and flirt with her, depending on your charisma. She will respond appropriately flattered, but that's as far as the relationship goes. No lover's embrace for us. I'm going to keep her around for a while. I think she is by far the coolest ally we've ever gotten. It's very refreshing to get Bethesda dialogue that's actually funny and cool. 3 thumbs up for this ally. There's no reason not to get her. It's only 60 tickets on the scoreboard. Even if you don't end up keeping her around, she's an excellent addition to any ally collection. I don't even use allies for buffs anymore. I just keep them around for realism and to add a bit of human touch to my camps. Well, a ghoulish touch in this case. And that's all I have for you today, kids. If you enjoyed this quick little review, please give it a thumbs up, subscribe to the channel, and consider becoming a member for some extra special content. Thank you so much for watching. I'm Noodle Pants, one half of Gamer Aviator. And until next time, stay safe out there, Vault Dwellers. And don't trust any electrical devices. They're all listening. In the heart of West Virginia, where the shadows creep and sway, lies a land of rusted dreams, where the brave dare not stray. Appalachia, oh, it's a treacherous ride, with dangers untold and
Oh man. Oh, howdy all, grab yourself a drink. It is time for some Path of Exile 1 discussion. You might be thinking of league starting a replica badge of the Brotherhood, and if you are, I wanted to make a little bit of a case that you probably shouldn't. That's not because this item is bad. This item is going to be much better in patch 3.26 than it was in patch 3.25. There's simply more synergies available with it. However, there is a very real problem here, and that is this item has been fairly cheap, not because it's common, it's actually very, very rare, but because not all that many people wanted it. If we have a look at its price trajectory during patch 3.25, you'll see that early on it never really cracked through 200 chaos, except very, very late in the league. It's the sort of thing that you could afford if you're a more casual player, you save up a bunch of currency over time, and maybe you can't afford it on days 1, 2, and 3, but by the time you hit day 7, you probably do have 200 chaos if you're at endgame. Well, there is a very good reason that that's not going to be the case. That is that there are a huge series of buffs that are taking place to the champion ascendancy. Well, let's have a quick look at the ones that matter here. The Fortitude Ascendancy passive skill now causes you to always have your maximum fortification. Previously, you always have 15 fortification, and also grants you a little bit of an extra bonus on top of that. The Unstoppable Hero Ascendancy passive skill no longer causes nearby allies to have fortification equal to yours. That's now been rolled into Fortitude, and now instead provides you with bonuses for raising your fortification above 20 and keeping it there. So you get 3% more armor and evasion rating per fort over 20, and also 3% increased attack speed per fort over 20. Both of these are really good, especially because you're probably using this in conjunction with the unique belt Perseverance, and that is something that definitely rewards you for having a high armor and evasion rating. That's not all the buffs the Champion Ascendancy is getting, but they're the relevant ones here. So, because of these buffs, the Champion Ascendancy has been hyped a lot, and people have immediately thought, I want to use Replica Badge of the Brotherhood, because it has so much synergy with this. Let's have a look at those synergies, shall we? Your maximum endurance charges are equal to your maximum frenzy charges. What this means is that each source of +1 maximum frenzy charge that you can get also gives you +1 maximum endurance charge. +1 to maximum fortification per endurance charge. Now that on its own is useful, but when it's combined with also granting you an additional 3% more armor and evasion rating, and an additional 3% increased attack speed, suddenly becomes a lot better. There's a bunch of other text on Replica Badge of Brotherhood, but it's not quite as important. The key thing here is that this is probably going to be the best in slot amulet for a lot of different champion builds. And that's going to mean that a lot of very wealthy players are going to want to source it. So how rare is this item? Well, it's actually the same rarity we believe as Replica Elrond's Warpath. How expensive was Replica Elrond's Warpath in Settlers League, where it was actually right at the centerpiece of the meta? Well, it started out trading for thousands of chaos, raised up to the low 10,000s of chaos, and then it fell down a little bit. We prefer to think things in terms of the Divine Orb. It was around 40 at the time that I got mine, and then it did raise higher than that. I sold mine very early on, and then after that, I think it ended up being in the 60s at one point, and then it started to fall down. But even when it fell down, it always stayed double digits against the Divine Orb. So, Replica Badge of the Brotherhood. If it is as popular in next league as Replica Elrond's Warpath was, then you can expect it to be a very expensive, very tough to get chase item. I don't want this video to dissuade you from playing a champion as a league starter. I think it's very, very viable to play a champion as a league starter all the way through. But I do want you to think, Replica Badge of the Brotherhood, I might not have that for a while, what am I going to do instead? I will point out that the same argument doesn't really apply to the Celestial Brace. The Celestial Brace is going to be fantastic on a lot of champion builds. Not necessarily your champion build, but definitely a lot of them. And it's going to see a lot of widespread play as a result. Because this drops from the Uber Searing Exarch, it can seem like, oh, this could be a real chase item, but there's one very important thing. This item is relatively common from the Uber Searing Exarch. At the drop rate, something in the order of 1 in 4 runs, and whilst there's a lot of variation between one that has an explicit modifier roll of +1 maximum fort and +10 maximum fort, if it does turn out that this item is really expensive next league, you can just directly apply Divine Orbs until this roll becomes an 8, 9, or a 10. On average, that's going to take you 3 1/3 Divine Orbs, and then you've got something that is definitely serviceable, definitely worth your while using, and that you can then later replace it with a 10 when you're able to afford that comfortably. So Celestial Brace doesn't have the same issues that Replica Badge of the Brotherhood does. But please, please, please do not count upon getting Replica Badge of the Brotherhood in week 1, unless you know that you're the sort of player
that has the experience of a Club of Exiles trade league economy in order to definitely guarantee that you'll get that, even if your league starter isn't at full power at the time. And finally, if you're a heist enjoyer, congratulations, you've just got yourself an extra jackpot drop that you could potentially get anytime that you run into a heist in the Rogue Harbour, where your Barlords have interesting results. Wow. Почти. Ага. Keď sa podarilo dropnúť tú bedňu, tak
Dungeon crawler. A tak nebudeme robiť všetky, budeme robiť iba Rancor Wood. Z posledných pokusov by som ten meč dropol. Nope, Infernal Demon Backstabs. Aspoň sú epické dva, keď nič iné. Ani tu sme nemali slinu. Takže v podstate stali sme na tom rovnako. Stali sme na tom rovnako. To je 187. Mám 13. Zajtra získame pravdepodobne 8. Čo znamená... Zajtra získame pravdepodobne 8. Čo nás dáva na 395. Vypadám, ak sa nepodarí získať to bedňa. Tak to postavíme až pondelok podľa plánu.
Ako nemať Pipery, ale Pipery asi spravíme. Toto. Aj keď, dobre. Ak zajtra nedropneme z tých 4 pokusov, ak nedropneme z tých 4 pokusov jednu bedňu, tak nepustíme zajtra petolízača. To je istá vec. Máme 4 pokusy, aby sme to postavili zajtra. Vyzerá to zatiaľ také trošku. Štyri pokusy. A to petolízač. Pokus. Pokus na to petolízač. Uvidíme. Aha. Pozrieme sa aj tam. Toto vybavíme. Neboli sme si len nedrpli sme tú bedňu, no. S tým bedňami sa vôbec nesledí. To už je páce. To už je OK. Chýba mi 13 coinov. Zajtra získam 8. Ak by sa mi zajtra podarilo. Zajtra získam 8, v najhoršom prípade to postavíme v pondelok. Pretože Battle Pass nebudem kvôli tomu kúpať určite. Nevidím zmysel kúpať Battle Pass. Ten mi dal 8, ale nevidím to zmysel kúpať Battle Pass. Pretože... Nie je to nič, čo by som chcel. Nebudem kúpať Battle Pass kvôli coinom. Aj keď môžeme oponovať, že stačí zarobiť na Battle Pass, stačí predať nejaké veci a ten Battle Pass mi dá viacej. Predáme 3 veci nejaké, zarobíme 500 a máme Battle Pass. No tak to je to väčší, aký zmysel má toto šetriť. Na čo to vlastne šetrím? Ja mám 8 000. Keby som mal 1000, nepoviem nič, že šetrím na jeden Battle Pass. Lebo ak to minie, potom nemám. 8 000. Teoreticky by som mohol zobrať ten Battle Pass. Ale som strašne kokocké skiny. Čisto by som kúpal Battle Pass kvôli ostatným veciam. Musím pozrieť, čo tam je, či zarobí na seba, či niečo je schopný zarobiť. A čo to je?
On nezarobí tie peniaze naspäť. On mi dá veci, ktoré môžem využiť, ale on nezarobí naspäť tie peniaze. A nie je to nič. Keby to bolo aspoň niečo, čo chcem, že by som sa nejako obhájil, že OK, chcem toto, lenže nič z tohto nechcem. Nič z toho nechcem. Keby mal aspoň nejaký dobrý skin, keby aspoň vedeli spraviť niečo, že proste každý Battle Pass sa oplatí zobrať, ale v tom Battle Pass je hovno. Doslova hníz, doslova fred. Kvôli Amitovi by som to zobral. Tam nie sú ani dungeon coiny, čo sú? Keby to boli aspoň dungeony, že môžeme byť viacej dungeonov, to má šancu zarobiť. Right? Sa dá obhájiť, že zarobí náspäť, lenže tu není nič, čo zarobí náspäť. Len to si kedykoľvek si to môžeme rozmýšľať, kúpiť ten Battle Pass, ponáhľať sa kvôli týmto silom moc, aby som mal ten meč zajtra, alebo dneska dokonca. Zás hovorím, tam je zase tá argumentácia, na čo to šetej. To znamená, ťažko povedať, no to je tak. Toto je ten problém, že áno, na čo to šetrím, na nič. Ale na čo kupovať niečo, z čoho nič nepotrebujem, len preto, lebo proste mám na to peniaze. Keby to bolo niečo, čo chcem, ale nič nechcem odtiaľto. To všetko iba veci, bez ktorých sa zarobí, toto nič nie je také, to sú consumables. To sú stony, stellarity. Zlaté jabka. To sú všetko veci, ktoré v podstate nepotrebujem. Keby tu boli aspoň, ja by som to kúpil, keby tu boli dungeony, viacej dungeonov, tak by som to kúpil, lebo to chcem robiť viacej dungeonov ešte. Ale tieto veci, máme. Ako ne, možno zoberiem ten Battle Pass a pochybujem. Ako som povedal, kúpovať niečo len za účel, lebo na to mám peniaze a na čo šetrím peniaze, no na nič. A nemá zmysel utracať, keď na niečo, čo v podstate nič z toho nejako nechcem. Ako dakedy som chcel kúpovať každý Battle Pass, to je pravda. Dakedy som chcel kupovať každý Battle Pass. Lenže dakedy sa na to ľahšie zarábalo. Ako je pravda, že aj teraz zarábam. Dá sa zarobiť, ale už je to doslova, že mesiac zarábam na ten Battle Pass. Mesiac. Skoro mesiac. Tam sú litografy, ktoré predám za 200, to znamená okolo
Tam sú zárobky okolo 170. 170 z jednej veci. To znamená, musím povedať 3 veci. Už som zarobil na jeden pičný Battle Pass. Čo nie je nejaký veľký problém za mesiac predať 3 veci, keď odsýpam. A neviem si to obhájiť aj tak. Nej v tom Battle Passe nič naozaj, čo by som chcel. A čo tam kupovať? Skin na zbrane tam úplne k hovnu. Amitoja nepotrebujem už žiadneho. Keby to bol aspoň Amitoj, ktorý ti reálne dá niečo, nejaký bonus alebo do nejakého setu, ale ani to tam není. Kanguru nechcem byť, na čo im bude ten Dasher. Čisto iba do zbierky a levelovať, ale to je levelovať Dasher. Čo za pičus? Strašne škaredé skiny. Extrémne škaredý. Ja som nemal problém kúpiť Battle Pass, kúpil som levelovací pass, keď sa to oplatí, keď tam vidím, že sú tam veci, ktoré sa oplatia. Lebo ten levelovací pass mi zarobil v podstate naspäť. Dal mi litografy. To je o niečom inom. To sa oplatilo zobrať. Ale... A na čo mám kúpovať Battle Pass? Aj vo Falloute mám tónu peňazí a nekupujem len za účelom toho, lebo však mám tónu peňazí na čo šetej. Kúpim niečo, čo aj tak nepotrebujem. Nekúpim niečo, čo nepotrebujem. Na čo? Nie je to nič. To ide o princíp, čisto o nič iné, o princíp. Nič z týchto ich sračiek nechcem. Ani fishing cooler Cryophaser. Nič z týchto sračiek nechcem. Čo je toto? Complete Chaos Bundle. Čo je tu? Plná noetika. Rozmýšľam nad tým, na jednej strane nemá zmysel to ani šetriť, na jednej strane nevidím zmysel to šetriť. A na jednej strane nevidím zmysel ani kupovať veci, ktoré mám uprdele. Mne tie atomy nebudú chýbať, nebudú mi chýbať tie peniaze ani v tróne, ani tu. Ale tu ide o princíp. Znači kupovať niečo, čo nechcem, len za účelom toho, lebo môžem to kúpiť. Lebo na to mám. Kupovať veci len preto, lebo na ne mám. OK, mám na to, tak to kúpim. Mám tónu peňazí, tak to kúpim. V tom tiež nevidím, neviem. To tiež nevidím ako rozumné riešenie. Wow. Keď niečo kúpim, tak si to musím obhájiť. Obhájiť, prečo som to kúpil.
Ja sa neviem obhájiť Battle Pass. Tento pičný. Pičné skiny, Amitoj, nič moc nepotrebujem. Pičné skiny, Amitoj, nič moc, nie je tam nič, čo chcem. Jedným slovom, ne, Battle Pass nemá nič, čo by som chcel. Minulý Battle Pass mal aspoň dobrého psa, ten pes je dobrý. To psa využívam, ne? To sa oplatilo zobrať za 500. Ale... Tento Battle Pass nemá nič. Nemá nič kvalitné. Ako ja sa poviem, v prvom rade sa čudujem. Ja som si myslel, že trón v živote nebudem odsýpať. Som sa mýlil. Odsýpam trón. Oj, vo Falloute nekúpujem veci len za... Vo Falloute kúpujem, ale vo Falloute sa oplatí kúpať každý pás. Pretože vo Falloute ti ten pás zarobí naspäť. On ti zarobí naspäť. Fuck off, man. Get up. Get up. To zbytočná tým špekulujem. Ten Battle Pass nemôžem kúpiť, to je úplný kokocký Battle Pass. Z toho by som mal dobrý pocit, že som kúpil ten kokocký Battle Pass. Strašne škaredé skiny. Extrémne škaredé skiny. Extrémne škaredé skiny. Give it some time. Perfect. Tu by som potreboval váhu redukovať. Levelovací pás sa oplatil. To som si obhájil, to sa dá obhájiť. Pretože levelovací pás reálne zarobí polovicu naspäť. To znamená, stojí maximálne 250. Polovicu zarobí naspäť, plus minus. Ak nie je skoro všetko. Plus mi dá mi pičného psa, ktorý je fajn, dá mi pičného leva, ktorý je fajn, dá mi Amidora, ktorý je fajn. A hlavne mi dá mi kvalitné veci, ktoré mi zarobia naspäť, a nestojí v podstate nič. On mi dá tie litografie a tie litografie potom využijem na to, aby som predal veci a zarobím naspäť. Takže to je niečo iné. Levelovací pás si viem odôvodniť. On nestojí nič. Zarobí naspäť. Takže Battle Pass nezarobí naspäť. Nezarobí naspäť a nie sú tam žiadne dobré veci. Všetko sú hnisy. Nevidím zmysel kupovať hnisy.
Fish bits. Glowing meat. Glowing meat steak. Well, I think we're ready to get this jamboree going. Light the fire, moonshiners, and try not to shoot each other. Don't forget to fill the tub with that sizable salamander venom. Destroyed stills are not good for making moonshine. Need I say more? Is there any reason why you're not protecting the stills? Excuse me, but if you haven't noticed, the stills are being attacked. Esse cocotice tem fio, não.
Outstanding work, moonshiners. I don't think I've ever seen the tub so full. You've really outdone yourself. Dobrý večer. Náš pán minister životného prostredia pridal nedávno na svoje sociálne siete jeden príspevok. Keď som si ho vypočul, tak som neveril vlastným ušiam. Vypočujte si ho aj vy. A práve preto na ministerstvo životného prostredia sme aj hrdí, že sme dokázali podporiť obrovskú investíciu, ktorá smeruje teraz na sever Slovenska, na spoločnosti SCP Mondi, ktorá je jeden z najväčších exportérov, ale aj jedna z najväčších fabrík na Slovensku. A tá investícia, pri ktorej poskytneme dotáciu 30 miliónov eur, pôjde do nového špičkového výkonnostného kotla, ktorý bude na Štiecku a ktorá spôsobí, že táto fabrika nebude vystavovaná energetickým šokom, čo spôsobí stabilizáciu zamestnanosti a výroby na Slovensku. Nič vás na tom nezaujalo? Tak vám to vysvetlím. SCP Mondi Ružomberok dostane 30 miliónov eur. V čase konsolidácie, keď hrozí, že sa budú musieť redukovať dôchodky, detské prídavky, podpora nezamestnanosti, padajú na mosty, zvyšujú sa dane a súkromná firma dostane 30 miliónov eur. Dostane ich na to, aby vybudovala novú, efektívnejšiu korporáciu. Akcionár, teda majiteľný SCP Mondi Ružomberok, je zahraničná spoločnosť Mondi a spoločnosť Ecoinvest, ktorej majiteľom je Milan Filo. Áno, tento Milan Filo. Jeden z najbohatších ľudí na Slovensku. V čom vidím problém, že minister Taraba daroval, samozrejme formálne zákonným spôsobom súkromnej firme 30 miliónov eur a ešte sa tým chváli? Tie problémy sú dva. Morálny a ekonomický. Morálny problém. Milan Filo zbohatol z večera do rána vďaka divokej Mečiarovej privatizácii v 90. rokoch. Nebudem rekapitulovať celú históriu, ale do dnešného dňa sa súdi s bývalými zamestnancami tohto podniku, ktorí sa mali stať spoluvlastníkom podniku v Ružomberku. Milan Filo sa na nich vykašľal a podľa môjho názoru ich za výdatnej pomoci štátu o tieto akcie pripravil. Voči volaniu, zúfalom volaniu týchto poškodených 4000 zamestnancov je naďalej hluchý, tvári sa, že nič sa nedieje, že on o tomto probléme nevie. A na druhej strane nám tu hovorí, ako chce bojovať voči korupcii, ako ľudia majú nahlasovať korupciu a ako by ho najradšej reprivatizovať. Tu má možnosť a jednoznačne zmluvne podloženú možnosť, že majetok SCP Ružomberok patrí štátu, ale on nechá, aby zisky z tejto firmy našej spoločnej skoro 20 rokov ťahal pán Milan Filo. Ja som sa k tejto téme viackrát vyjadril a budem vyjadrovať. Stále bežia súdne konania a verím, že napriek tomu, že Milanovi Filovi pomáhajú stále zástupcovia štátu proti záujmu svojich občanov, verím, že poškodení zamestnanci úspejú. Našťastie tie konania už nie sú na slovenských súdoch, ktoré si Milan Filo podľa sudcu Sklenku vedel vždy obehať a vybaviť. Ale v Čechách. Tam sa hádam domôžu spravodlivosti. Milan Filo aj podľa oznámenia ministra Tarabu vždy mal a stále má výborné vzťahy s politikmi. Bez ohľadu na to, kto bol pri moci, spoločnosť Mondi SCP Ružomberok sa vždy tešila priazni politikov. Iba za obdobie od roku 2009 do roku 2023 si síce akcionári vyplatili dividendy vo výške niekoľko stoviek, presnejšie viac ako 300 miliónov eur. Ale štát túto spoločnosť, a teda aj akcionárov, vždy štedro dotoval.
Je pochopiteľné? Ani nie. Fico sa často nechal počuť, že má všetkých politikov v úvodzovkách vo vrecku. Či bolo za tým niečo viac, to neviem, to si môžeme iba domýšľať. Ale v roku 2020 sa zdalo, že urobil chybu. Všetkých svojich kamarátov, najmä zo strany Smer, tak povediac, hodil cez palu. Vliezol do zadku bláznovi Matovičovi tým, že poslal 500 000 eur na tú jeho nezmyselnú aktivitu, ktorá sa volala Fond vzájomnej pomoci. Keď sa k moci v roku 2023 zasa dostal Smer, vyzeralo to, že Milan Filo si už v úvodzovkách nevrzne. Ale ako vidíte, vrzol si. A celkom slušne. 30 miliónov eur. A to ešte rieši podporu štátu na ministerstve hospodárstva. O tom budem informovať na budúce. To sa budete čudovať. Druhý rozmer, ekonomický. Ako to povedal pán Taraba. SCP Mondi dostane 30 miliónov eur, aby sa spoločnosť vyhla dôsledkom výkyvov na trhu s energiami. Takže tento dar, tak to budem nazývať, nemá žiadny vplyv na životné prostredie. Ide totiž o úplne novú investíciu. Nevytvoria sa žiadne nové pracovné miesta. Nič takéto pán minister nehovoril. Takže my dávame peniaze, ktoré sa mohli po realokácii použiť na pomoc slabým, chudobným, chorým a deťom, jednému z najbohatších ľudí na Slovensku, aby sa mu stabilizovalo podnikanie a po roku, keď sa podľa Finstatu dostala spoločnosť do straty, si náš bohatý pán Filo mohol zasa vyplácať dividendy. Neuveriteľné. A prečo to pán Taraba urobil? Že by to bolo fakt nezištné? Ja osobne tomu neverím. Pán Taraba by sa mal venovať skôr inej veci v súvislosti s pánom Filom a mal by sa pobaviť aj so svojím kolegom Richardom Takáčom. Prečo? Keď to trochu zjednoduším, tak výsledky celého podnikania STP Mondi, a teda Milana Fila, sú takmer výlučne závislé od štátu. Preto sa Milan Filo vždy všetkým politikom strkal do zadku tak hlboko, ako sa len dalo. Ako je to možné? STP Ružomberok vyrába celulózu a papier. Na to treba 3 veci. Poprvé, drevnú hmotu, teda drevo. To kupuje od štátnych lesov. K tomu, za akých podmienok kupuje drevnú hmotu, cez aké firmy, bude samostatné video. Budeme sa o tom baviť s pánom ministrom Richardom Takáčom. Po druhé, voda. To je téma pre ministra Tarabu. Vodu SCP Mondi odoberá z rieky Váh a za túto vodu platí slovenskému vodohospodárskemu podniku štátny podnik. Zasa je to štát a cena za odber vody je regulovaná. A predstavte si, aká náhoda, cena tejto vody sa nezvyšovala už 20 rokov. Je vo vašom živote niečo, čoho cena by sa za ostatných 20 rokov nezvýšila? Asi nie. Ale sú predsa rovní a rovnejší. Zvýšením ceny vody by prišli o nejakú časť ziskov mnohí úspešní a bohatí podnikatelia na Slovensku, vrátane Milana Fila. K tomuto bude tiež samostatné video. Uvidíte, kto bohatne na váš úkor, občania. Po tretie, energie, teda ich cena. Tá je v princípe tiež regulovaná. A kto ju reguluje? No predsa štátna inštitúcia URSO. A aj v tejto oblasti platí, že sú rovní a rovnejší. Aj na túto tému bude samostatné video. Takže záver. Pán minister Taraba síce legálnou cestou, ale na úkor občanov Slovenska de facto daroval 30 miliónov eur súkromnej firme, ktorá si dlhodobo každoročne vypláca vysoké dividendy. Prečo si tú investíciu nezaplatia majitelia sami? Zarobili za tie roky málo? Profitujú z nízkej ceny dreva od štátu. Profitujú z nízkej ceny vody od štátu. Profitujú z nízkych cien energií vďaka štátu, dostávajú daňové úľavy a investičné stimuly na úkor štátneho rozpočtu alebo z daní občanov Slovenska a teraz im minister Taraba len tak daruje 30 miliónov eur. V čase konsolidácie, keď sú mnohí ľudia na hranici prežitia. A ešte sa chystá podobná vec na ministerstve hospodárstva. Je toto normálne? Na budúce vám vysvetlím, prečo sa to udialo a kto z toho okrem akcionárov STP Mondi a najmä Milana Fila bude profitovať. A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, Najvyššieho súdu a Ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustalenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem. Bol tu spomenutý Kažimír, využijem ten priestor, pretože som tu nebol, keď došlo k tomu nepravoplatnému rozsudku a ja nie som trpký hráč a keď môj super ma porazí, tak proste treba uznať, že vyhral a z tohto miesta chcem využiť ten priestor a pogratulovať Danielovi Lipšicovi, ale aj celej opozícii a médiám, pretože ste to dokázali. Vy ste to dokázali, vy ste normálne zatkli Smeráka, odsúdili ho, nepravoplatne, ale odsúdili za korupciu na najvyššom mieste. Ale úprimne by ma zaujímalo, aký je to pocit, že po tých rokoch, kedy rozprávate o 30 nakradnutých miliardách, čo každý Smerák zobral,
Vy odsúdite bývalého ministra strany Smer, ministra financií, za trestný čin, ktorý vtedy neexistoval. Za to, že podplatil niekoho. Nie, že niečo ukradol, že prijal nejaký úplatok, že on niekoho podplatil, čo opakujem, v danej dobe nebol trestný čin. Ale ešte keď sa na to pozrite, že dobre, tak koho teda bývalý minister Kažimír podplatil? Nejaký vyšetrovateľ, prokurátor, sudca, niečo si snažil upratať? Nie, on podľa rozsudku podplatil svojho priameho podriadeného, ktorý čokoľvek od neho mohol chcieť, mohol dať príkazom, v prípade, že by ho nevykonal, ho vymeniť. Nie, my žijeme v realite, kde on ho podplatil. Dobre, za čo ho podplatil? Chcel si vybaviť, aby nejaké blízke firmy alebo niečo podobné neboli vyšetrované, aby bola opustená nejaká pokuta, alebo aby proste bolo niečo zahladené pod koberec, aby bol pokoj? Nie, on ho údajne podplatil za to, aby súdne rozhodnutie v prípade 2 firiem, že si zákonne uplatňovali odpočet DPH, aby ho urýchlil. To je proste nezmysel. A nie, že to je nezmysel, a to je proste tá finálna čerešnička na torte. Za to urýchlenie, ktoré mal údajne zaplatiť 50 000, absolútne nesedí, pretože jedna firma mala vyplatenú vrátku DPH pol roka pred tou žiadosťou a druhá firma, ktorej mene teda mal údajne žiadať, aby jej bolo urýchlene vyplatené DPH, na ktorú hovorí, mal súdne rozhodnutie, že má právo, bola vyplatená 2 roky následne. To znamená pred a potom 2 roky po údajnej žiadosti o urýchlenie. Napriek tomu sudca odsúdil za to, že dal Imrecemu 50 000 za urýchlenie, ktoré sa nestalo, ako svojmu podriadenému, ktorému to mohol dať príkazom, za trestný čin, ktorý vtedy neexistoval. To je taký nezmysel, samozrejme, postavené celé na jednom vyjadrení kajúcnika, ktoré žiaden dôkaz nepotvrdzuje, peniaze nikto nikdy nevidel. To ešte nezmenili, čo? Ale akákoľvek realita, skutočnosť, fakt, tento trestný čin absolútne diskredituje. To sa proste nemohlo stať, aj keby sa to stalo, však to nedáva logiku. Aj keby to nejakú logiku dalo, ale gratulujem, odsúdili sa Smeráka za to, že svojho priameho podradeného údajne podplatil, aby urýchlil niečo, čo urýchlené nebolo. Napríklad on dal 50 000 podľa. To je proste čistý nezmysel, ale žiaľ, aby to veľmi dobre viete, vaši voliči, vaši čitatelia, oni nejdú za nadpis. A tie vaše nadpisy zneli jasne. Gratulujem v tej hybridnej vojne, ktorú voči nám vedete, ste v tomto momente naozaj vyhrali 1-0. Ale tak verím, že dojde odvolací súd a že sa to dá na pravú mieru, pretože písali nejaké vážne príklady. Toto sú veľmi konkrétne dohody, ktoré sme urobili a napríklad jedna z nich je, že pod kolami sa bude ročne rozdielovať 2 milióna eur, ktoré v memorande sú zadefinované, ktoré sú naviazané na prevádzku a činnosť budúcej prečerpávacej vodnej elektrárne. Je tam absolútne jasný záväzok, že budeme realizovať Odward. You had to fight like I had to wait. Never happened, pat yourself on the shoulder. Simon Gilmuth with the aces. Negreanu has the ace high flush draw. 6,000, 7,000. Oh, here we go. It's all going in. I like a steamy helmet. To be taken. Yeah, like I'd be disappointed if he wasn't so steamy. He just went All of it or all. Four 34, 36, 37, 8. Lee, may I get your... Remember, it's a bomb pot. Everybody sees a hand. Daniel could have a random hand like Jack 4. Sure. He's concerned about that, but you've got aces.
31 what? 37, 8, I think. 20, 24, 34, 36, 30, 37, 8, yeah. You got the Robbie? Jack 4? That would be. No, you're kidding me. You would snap the Robbie. What do you have? 4s and 6s? No. I don't want 4s. I think we have Put the chips in with the aces and let's do this. I always have a good. And that's got to be enough intel right there. Doesn't have 6-4? But it almost feels can't a actually little bit I know like it's a a pop slow roll in a way, you know? Wow, I hate that roll. What? I don't know. You have like Jack 8. Jack 9. Much better. I'm getting there. Look, it's in the neighborhood. But it's just, you don't keep that. That doesn't keep going. How many times you want to run? What? I have a monster. Well, oh, you have aces? Oh. You did better. Wow. I mean, luckily, if this was regular power poker, I would have lost anyway. Or maybe. That was, We'll run it twice, more than 80K in the pot. Wow. That's amazing. I feel like a diamond could do to come to at least. I actually feel like they're gonna honestly think it's gonna come twice. Doesn't come there. Or like 10K. I think they're gonna might just be. River card. Let's see the hearts. First run out goes to Helmy. They get there once, right? Well, that just means I want. Their baby's home. I don't know. It's been a pretty tough day for Daniel Negreanu. All right. Now I need the Okay, a king. couple more outs. One of the king. I thought I was gonna hit it, and I no longer do. You know? See, it seems like too late for the last card to be. Don't manifest stuff. Positive thoughts. You're gonna get there. It says here it comes. No, River's a 10. Gosh. I'm out. All right, man. I'll see y'all. It's a pleasure. Peace. All right, Danny. All right, buddy. Good game to battle. Daniel Well done. Negreanu. You did great. Everybody did great. Everybody has what they're supposed to have. Yeah. Very equitable game. Huh? Very equitable game. Yeah. That's a $470,000 loss for Negreanu. I mean, that is unheard of in a game. It's a 102. Maybe 2 more Chardonnays. Or you play like a maniac and then you run Keep the juice flowing, man. beyond You're nice young. bad combo. I want to buy a bottle for the tap. Oh, What's the matter? All right, because we're supposed to have a wheel spin because you're running it twice with the best hand. But since the night It's the last thing. is closing out, Phil, what I want you to do is tell the world why you're the best player in the world, because that's one of the options on the wheel. So let's get it up here. Instead of your wheel spin, we want to hear it from your mouth Take forever. why you're the best player in the world. And after this hand release, I think it's time is right. So you can take this spot right here. All right, Phil, give it to us. We know you're ready. Why am I the best player in the world? Well, most people don't think I am, but I'll say that I won 30 out of 32 stream games for like $2 million. I won 9 and 2. Yeah, I figured it out. I'm 9 and 2 in my heads-up matches against the world's best players. I've won a ton of bracelets. More importantly, I have 14 top 9s in the last year and a half in tournaments, which I think one other person has that. So I'm getting there on all levels. Oh, and I won 1.7 million from online poker since February 2019. So I've been very lucky and won a lot of money. There's a lot of other great players out there. So certainly players that are better than me in one discipline or another. So, but I'm pretty good. okay, that was not bad, actually. We'll have the stats department Not check bad. some of the numbers. Yeah. If there is any irony in life, you will get stacked with things. It'll be the most beautiful, Yeah, let's go. eloquent ending to this whole thing. Okay, son. Hey, boss. Play some poker. Yeah, what's that way down? It's been a while. Have we ever been heads up in tournament? No, you always get knocked out before that. You usually come forward, right? You're not doing it. Whole new ballgame. Nice. Yeah, I can see that.
On this hand, we're going to go in the tank with Daniel. We'll only see his whole cards, which are 7-5. He's called. Phil, who now has a ridiculous chip lead, calls out of the small blind. Interesting limp by us like Verbal Kint. Hopefully we'll get away with it. Like Verbal Kint. Maria has checked her option. We're going three-way to the flop. Queen 6-4. Up and down straight draw for Daniel. That's about as good a flop as we could hope for. Plus for Daniel, we're gonna get there. Phil bets out. Maria folds. I like calling here. Sometimes Phil will give up and we can steal it. Sometimes we'll hit our hand. And it does call. The turn card is a 7. Second pair for Daniel to go with that straight draw. Phil checks. I think we should probably just check. I think we should probably just bet. I meant to say bet. Daniel does bet. What's Phil thinking? He's thinking, what's this guy got? What's this guy over here got? Who does he got me beat? Oh, Phil's check raised. And that's why I was going to opt for a check there. We can't really fold this, I don't think. The problem is if we can and don't improve when we face Phil's bet of the river, we'll be in a real spot. Time ticking away for Daniel. 10 seconds left to make a decision. He elects to call. Like there was ever any doubt what Daniel was going to do. The river card is the 7 of hearts. Trips for Daniel, but it does put the potential flush out there. Well, what was I thinking? We're Daniel Negreanu. We're Kid Poker. Documentary coming soon. Of course we're going to improve. The problem is that Phil could have been raising us on the turn with a flush draw. Easily. Yeah. 10 seconds. 5 seconds. And there's the bet from Phil. Last time we played against Phil, I was dead certain we should call, and I was dead wrong. In this spot, I think he's going to have us beat a lot. Well, I got one-legged laundry clerk. I am leaning toward a fold. Daniel is down to 10 seconds. I need a time. He plays a time back check. The one thing we got going for us is that I don't think Phil expects us to have a 7 very often. He could be trying to bluff us off a worse hand. But Phil knows how much Daniel loves the call, and Daniel knows Phil knows that. I feel like you have full house. You got queen 7. This is basically old poison wine routine. I don't think I can fold it. Daniel calls. Ace queen. Phil claims to have ace queen, but he doesn't. He was bluffing with jack 8. Ivy's fallen victim to one of the classic blunders. Ace queen, huh? This is Ivy style. Ace queen or 8-9, whatever. 500, huh? Daniel takes a decent chunk of Phil's stack and takes the chip lead. Daniel has 6-5. No choice. Can't fold it. Gotta see a flop from the big blind. There's the call. So it's Daniel versus Phil again. And Daniel pops trips. I don't see Phil falling for this. Check, check. A king on the turn. Now I see him falling for it a little. Daniel leads. Phil now with top pair. Even if you think Daniel has a 6, you can't just go folding top pair. He calls. The river is a jack. Wow, Daniel is running better than Prefontaine. Daniel value bets his trips. Phil forced to call the top 2. Yep. 65 for flip 6s. Versus King Jacks for top 2. Daniel flip 6 for 35. Good call, good call. Good thing you didn't raise. That was smart. You know what you're doing.
Smart kid. You're good. How do you get tricks like that? That's how I play. I've been doing it a long time. It's a cute. I can teach you that shit. Yeah, I want to learn. You do? Dude. Okay, I'm a dude. Very, very difficult. Imagine how I was listening. Oh my god, I've never done anything, ever. That's what I should have told him. That's 350. You ever went out of See? It happens to everybody, even Phil Ivey. Whatever you need, Phil, you can help. Fine, give me the button, it's okay. I have the chip lead. It's fine. That's a hero coin, so. Play solid. Tight and right. Played great. You guys are getting in there, gambling up, whatever. I just, plug along. Plug along, wait for me to dump a million too. You know what's gonna happen? You can't help yourself. Okay. Eventually, you're gonna do it. This is history, ladies and gentlemen. This is like the De Niro Pacino restaurant scene in Heat. And Phil Ivey, great ass! Blinds are still 15-30. Phil raising his button with 9-6. Daniel's in with ace-4 of clubs. Daniel starting off for the best of it, like we would expect, but heads up, things can get a little weird. Check. Daniel still with the best hand. Correct. Here comes a bet from Phil. And Daniel. Check raises. And I don't think this is really a bluff. I think he knows he's raising with the best hand. Phil calls. That is a weird float. Phil's probably got a trick or two up his sleeve. Or maybe this was the plan. Hit a 6 on the turn. Yeah, one of those tricks was to peel a 6, I guess. Daniel now checks. Phil's going to be pretty confident he's got the best hand, since Daniel would probably never actually raise a queen. Phil bets. Roughly half pot. If Daniel calls here, he's probably prepared to call river too. He does call. The river card. Here's an 8, so Phil with the best of it. Daniel checks. Phil backs. This is awesome. I don't have that good a hand. I don't have that good a hand, but I don't know. I felt like he was going to try to make a goofy move. So I might pay him. 400? Trying to say you have a queen, sir? How you going to learn my trick? How to fluff triple? Okay. Daniel calls. You're right. And Phil takes the chip lead. He's having a good. I played good. Kinda. Except you got there. Check raise, queen, 3. He calls with 6-9 because he thinks he's going to outplay me. That's Chris Big doing. Oh, that one. Huh? Yeah, whatever. That's a bottom fold. Not about the pot. So? They want you to Oh, that's me. Phil really knew where he was at in the hand. Fantastic value bet. Like Pacquiao Mayweather fight. Yeah, that's what this is. Best first fight? I'll do like Floyd. Let's move. Check. I don't look like Floyd to me. Huh? No. Can't hit him. 8-7 for Daniel. 90,000. He raises. Ace queen suited for Phil. Oh, really now? He's re-raised. So he did. And he's got by far the best of it. Daniel calls. Could be a good one. The flop. Sees Daniel pair his 8. Daniel's back to his old tricks again. Not even a club out there for Phil. Phil continues. Daniel's all in. You don't want to know. 4. We got another 1.4, 1.5, 1.6, 1.6.
1.650 ace high. I mean, that's your hand. So 1.65. Looks like Phil's calling. Got ace high? Yeah. Daniel, a 3-1 favourite to double up there. Daniel's gonna lead with a pair of eights. That's correct. But he needs to dodge aces and queens. Good luck, sir. Thank you. Neither one of these guys got to where they are today by being unlucky, that's for sure. If Phil hits, it's all over. The turn card is a 9. Daniel now an 86% favourite. Phil still looking for an ace or a queen for the win. Yeah. Holy. Yeah. Now, no ace, no queen. He wins. You hear his accent? Yeah, he's very good. Oh, God. I have pair. Eight. He is no pair. Ace high. I told him, ace high. Call anyway. I say, you ace high. He say, call. No, you mean? Not yet. You see? Maybe an ace or queen come. He'll but if you give me 1,000, then he'll lose. That's it? You my favorite. Okay. You can be bought. You can be bought. You can be bought. Yeah, sorry. Okay. Never heard of a Russian accepting a bribe. The river Boom. is a 6. He says boom. Full house. Full house. 1.65 million because I got a full house. And he's got ace high over there. Yeah. Champion over here. Okay. That's what I'm talking about. Started breaking even a little bit. Daniel now a monster chip leader. I like playing with it. It's fun. You enjoying it? You enjoying Now I'm enjoying it way more than I was like a little while ago. When you were just raising me all the time. Action on Phil. Queen 7. The computer hand. I'm gonna talk like a computer. I'm a computer. Okay, I'm gonna stop talking like a computer. Call and a check. And top pair for Daniel. Second pair for Phil. Not a good hand for a guy who's up against it like Phil. Hard to get away from the pair like a hot girlfriend who treats you bad. Daniel bats, Phil calls. The turn card is a 3. Daniel checks. Phil bets. Quickly called by Daniel. Yeah, Phil can't love that quick call. 6 on the river, 2 pair for Daniel. 2 pair. 2 pair good. Fair. You had that? No, you didn't have beat. You didn't have that beat, did you? Nope. Queen 8? Nope. Wow. He showed the queen. You didn't show no 8. What else do I have, man? I don't know. Bill, I don't know what else do you have? What do I play? You play 6-9 on a queen flop for a check raise. I do remember that. I was gonna outplay you. Well, apparently, yeah. And you did. No problem. It was off that different if I missed the 6. It would have felt different. I would have made it feel different. You would have made it feel different. Oh, you had me like on a string like this. That's the thing you don't know. You got me like a puppet. That's the thing I don't know. Okay. Daniel with the Ivy hand. 90. 9-6. I think the Ivy hand is 6-9, James. And Phil has Queen 7 again. I'm not gonna talk like a computer. And Phil flops top pair. Daniel with a gut shot straight draw. Bet. Phil might finally get some back here. Or Daniel can continue running like Secretariat. He's got all kinds of tricks. He does that to see what I do with my eyes and stuff. And then he does it. I'm gonna stop looking. Oh no! You know I had garbage. You win. He does the. Stole that move from Scotty Wynn. He used to do that all the time. Half like this. Voodoo. Phil's got 8-9. He raises. Daniel with a pair of 7s. That's a re-raise. I like the 3-bet. Daniel doesn't mind getting it in with 2 7s here, but I don't see Phil folding 9 high either.
He's way too likely to be live. He calls in position. The flop is King 8-7, a pair for Phil, but a set for Daniel. Daniel checks. Huh. Phil checks behind. Both playing it slow, but Daniel's playing it slowier. The turn card is a 5, giving Phil a straight draw. And now that Phil's got a legit draw, it makes it even less likely that he's going to fold. Daniel bets. Come on. Phil shoves! I call. And Daniel calls! Set. Set's good. This could be it! Oh, I win. Oh, no, you need a 6. Never mind. Yeah. I didn't see that part. But I'm in good shape right now. I'm ahead. Best shape of his life. You never know. Yeah. Phil needs a 6. Don't do it to us. We got some drinking to do. 4 cards Ivy can hit. Something tells me Team Ivy's not exactly worried where their next meal's coming from. It's okay. He'll be fine. I mean, he's in good hands. Doesn't look like their first rodeo. You don't want to win like that anyway, catching a 6. You don't care, right? Just however it happens. That would be dirty. He won't. He doesn't want to win that way. He'd throw it back. If a 6 comes, he'd just throw it back. I sure would. He'd be like, you know what? No, I don't want it. I can't win like that. Bad for my reputation. The only thing that's bad for Phil's reputation is how much smiling he's been doing. Isn't that right, you little cutie pie? The river card is a 10. Daniel takes it down. 1-0. Whoa! Hey, Phil, the bad news is you got to sweep that up. Look at this. Read the fine print, brother. Yay! Plešinka, než plešta. Žmákový súnok. Tu dole často, to si všimol. My sme nič nestopli. Ešte raz. V rámci zákona. Počuli ste tú hodnotu, ktorú dostanú. 62 000 majú zo zákona o športe, 8,5 milióna, či 62 miliónov majú zo zákona o športe a 8,5 milióna majú z prebytkov typosu. Toto im zo zákona prináleží. My sme nesiahli na žiadne peniaze, ešte raz podotýkam. A dlhodobo je tu opomínaná infraštruktúra v rámci samospráv, obcí a miest, kam by sa tie peniaze nikdy v živote nedostali. Takže ja si myslím, že ak tu niekto krká, tak krká na nesprávne dvere a 15%, ktoré míňajú zväzy na svoje fungovanie, tam sa treba zamyslieť, kde je hospodárnosť nakladania s finančnými prostriedkami. Mládežnícky šport z hodnoty 70 miliónov je zákonom daný 20%. Nechoďte emotívne na ľudí, lebo rozprávate totálne nepravdy. Totálne nepravdy rozprávate. Poradili sme sa s ministrom financií a odkonzultovali sme všetky výzvy, ktoré robíme, sú v rámci zákona a v zmysle toho, že na žiadne peniaze zo zákona určené zväzom a športovcom a už vôbec nie mládeži, to nemá vplyv. Ja mám na odpoveď 30 dní. Mienime odpovedať, my konzultujeme všetky veci s poradným zborom a nikto nemôže povedať, že ministerstvo športu respektíve iným spôsobom ohrozilo chod čohokoľvek. Ak si niekto dogmaticky zmyslí, že mu patria peniaze, ktoré sú v rezerve ministerstva a v ktorom môže rozhodnúť výrazne minister, že mu idú byť a zahrnie si ich do rozpočtu, ako nehnevajte sa na mňa, to je ekonomický diletantizmus. Komu? Neboli Prosím vás, netárajte. Dostali 70 miliónov. Nikdy do športu za obdobia posledných 30
30 rokov nešli takéto peniaze. Nezavádzajte verejnosť, prosím vás. A ktoré rozhodnutie? Čoho? Chcete predložiť na vládu ešte návrh tieto rôzne výzvy, ktoré máte na telocvične, a takisto aj na... Akú vládu, prosím vás? Ja som robil čiste výzvy z rezervy, ktorá bola na ministerstve, ktorá bola určená znovu na roztopenie tým istým zväzom, ktoré tu manipulatívnym spôsobom šafária s peniazmi, na čo idú teraz následne kontroly na všetky zväzy. A ja vám dokážem, že tých peňazí je tam dosť, akurát sú nelegitímne rozmieňané. Stačí vám to povedať? Ešte raz vám upozorňujem. 20% má mládež dostať zo zákona. Tak tu nepodsúvajte myšlienku, že sme nejakým spôsobom siahli na peniaze mládeže. Nesiahli. Práve že naopak. Aj tie výzvy, ktoré sme tie peniaze dali, išli do mládeže prostredníctvom rekonštrukcie infraštruktúry v rámci obcí a miest. Stačí? Ešte niekto má nejaké otázky? Kto? Prvý raz to meno počujem. On sa priznal teda, že dvaja sa aj poznáte, že Skade sa poznáme? on povedal, že je to motorik. Ja ho osobne nepoznám. Pôsobím v letectve, pôsobím v motošporte, pôsobím v slovenskom strelectve. Viete, s koľkými ľuďmi prichádzam do styku? Vy si myslíte, že ja keď sa s niekým stretnem, raz si podám slušne ruku, že je to môj priateľ a respektíve ja robím niečo? Na Typose sa verejným obstarávaním vysúťažila SBS. Môžete si pozrieť, všetky cenové ponuky sú zverejnené a porovnať si s ostatnými cenovými ponukami. Prešlo legitímne verejné obstarávanie. Ja nevidím v tom absolútne žiaden problém, keď vyhrá firma, ktorá je nejakým spôsobom vám nepriateľná. Prečo? Ak raz splnila požiadavky, je tam najnižšia cena, pre mňa je to ukazovateľ, že toho človeka chcem. A nie človeka, alebo ho nepoznám. Prvý raz počujem to meno. Skutočne ho prvý raz počujem. Keby som ho videl, možno ho poznám. Ale podľa mena pri tých 100 000 ľudí, ktoré stretávam, vám neviem povedať toto. Ešte raz, rozhodovala cena. Ja neviem, vy niekedy novinári potrebujete otázku zduplikovať, aby ste zvýraznili, čo chcete povedať, alebo si myslíte, že ja nepočúvam, alebo vám nestačí jedna odpoveď na jednu otázku. Ako to mám chápať? Treba zdôrazniť, že ma pozná, no nepozná, lebo ho nepoznám. A som sa dneska ráno pýtal, kto to je, ukážte mi aspoň fotku. Nevedeli mi ukázať ani fotku. Ani na Google není fotka. Stačí vám povedať. Čiže to asi nebude taký človek, s ktorým som v dennodennom styku. Ešte nejaká otázka, prosím vás. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna. Hey everyone, Noodle here. Who else is on the hunt for improved bait, eh? Bethesda sure knows how to hook us, don't they? Improved bait is the stuff that everyone wants these days, and there are a lot of useful videos out there already on how to get it. But there are also some misleading tips to watch out for. In this video, I will show you the best and surest ways to get the most improved bait the fastest, and also bust some myths and share my personal preferences. Let's dive right in. First of all, what is this stuff and why do you need it? With the new fishing update, a common bait is overflowing. You probably have hundreds of units of that stuff. It's super easy to get, but it will only get you so far in life. To really move up the fishing ranks and to start catching fun stuff like axolotls, you need improved bait, and that is dramatically more rare. The first and most obvious solution is to buy the live bait barrel
in the Atomic Angler bundle. This bundle also includes some fun cosmetic items and is available for $30. That's right, 30 actual dollars. And this has a lot of players outraged, screaming that it's unethical and tyrannical to introduce a valuable resource into the game and then to hide the means to collect it behind a paywall. Putting it that way, yeah, I would agree. But there's a little more to the story. First, everything we get from the Atomic Shop is paid. This is nothing new. Your atoms are not free. They have a very specific monetary value. Some of us grind for them and therefore pay in our time, while others actually pay for Fallout First every month to get them. If this bait collector was up in the Atomic Shop for 700 atoms, I bet you would buy it in a heartbeat. Nothing has changed. The presentation is just slightly different. Second, this resource collector is not the only way to get improved bait, therefore the option to get this bait is not actually locked behind anything. This is simply a paid solution to a problem, much like Fallout First itself. If you don't want to buy this upgrade, you can get improved bait the classic way. Get it as rewards or find it around the map. The simplest, most common, and reliable way to get improved bait is to run events. Any events, anywhere, at any time. This is Bethesda's way to get people to play together more. The list is huge and includes both hourly and seasonal events. I'm talking Campfire Tales, Encrypted, Fastnacht, Colossal Problem, Line in the Sand, Scorched Earth, Feed the People, The Path to Enlightenment, Tea Time, Guided Meditation, A Heart of the Swamp, Swarm of Suitors, Invaders from Beyond, Test Your Metal, Free Range, Graham's Meat Cook, A Primal Cuts, Radiation Rumble, Mothman Equinox, Distinguished Guest, One Violent Night, Uranium Fever, Load Bearing, Project Paradise, Moonshine Jamboree, Spin the Wheel, Eviction Notice, Most Wanted, Seismic Activity, Tunnel of Love, Safe and Sound, Beasts of Burden, Mischief Night, Neurological Warfare, Dangerous Pastimes, and of course, The Big Bloom. Whew, almost ran out of breath there. Among your regular rewards for completing any event, you will get 1 to 3 improved bait. I love hearing other YouTubers stumbling over this one. 2, I believe. I think you get 2. Yeah, I think, you get 1, 2, 3. You can get 1, you can get 2, or you can get 3, period, the end. You will always get some. The question is, of course, is it worth it? Running an entire event for 1 improved bait? I think so. I think this is a very smart move on Bethesda's part, and it will actually get more of us engaged with all sorts of events. Events help us level up, perfect our weapons builds and strategies, and of course get fun and unique rewards. So this is great. Run those events. Many of them are very easy, while some are actually challenging. Pick your own battles, literally. The one event that I will tell you not to run is caravans. Again, lots of YouTubers out there starting their improved bait videos with, run caravans, you'll get all the bait you need. Not me. I say, stay away from slapping those cows. Caravans are paid. You have to lay out a bunch of caps to even kick one off, which makes that 1, 2, 3 bait suddenly a lot more expensive. Caravans are still very much glitched and broken. Even if you join someone else's caravan for free, your chances of completing it without the Brahmin getting stuck or the game crashing or everyone just leaving and the event failing are pretty slim. Even though caravans offer improved lures as well upon completion, your odds of actually completing one are pretty low. I have not actually successfully finished a caravan in a very long time. Mostly, I suffer from the stuck Brahmin glitch. If you really want to smack that Brahmin on the behind, run free range instead. Get your kicks there. I don't judge. Another simple and reliable way to get improved bait is to get it from a daily quest from our pirate friend. Simply talk to him, grab your daily quest, and when you're done, just submit it to this ledger. Easy peasy. These quests are painfully simple and take just about as long as running an event. Difference is, you can do it whenever and not have to wait for an event to start. As a reward for doing these, you get 5 improved bait, in addition to other fluff and filler rewards and plans. Always do these. There's no excuse not to.
You can also just stumble upon improved bait around Appalachia. But the wasteland is vast. Where to begin? I love Valley Galleria as my main location. When you get here, turn right and locate this kitchen appliances store. Check all the containers. I have the best luck in the fridges. There are a total of 16 broken refrigerators in Valley Galleria alone. That's a gold mine. Your chance of finding the right bait in containers is less than 10%, so the more containers, the better. And since everyone is hunting for this stuff right now, you may not see it right away. Just bounce to a different server until you do. And once you do, make sure to take the bait only. Leave all the other stuff. This way, you'll have a chance to get more loot when you change servers. And here's one more tip. You'll hear some people out there advise you to equip the Can Do perk card, suggesting that it will help you collect more bait. Guys, it will not. If you don't actually use this card, don't make space for it in your loadout for the purposes of finding more bait. This card is designed for pre-war food only, and bait is not pre-war food. This card will do nothing for your bait hunt. Some other places that may contain improved bait on Nuka World on Tour, though I'm not a big fan of this one. Even though it has 12 broken refrigerators scattered somewhere, I just find myself running around in circles here and getting frustrated. The place that I do like is Wavy Village Water Park. I have the best luck here with these lunchboxes. I think the biggest takeaway from all this is run events, kids, run events. That's what the game is designed for. And I think it's great that Bethesda finally found a way to get people more engaged with the entire range of events. With the sole exception of caravans. If they want people to run those, maybe they should start with, I don't know, maybe completing them? We're still waiting for 2 NPCs to show up. Caravans are a lost cause. Avoid those. Instead, do the daily quests for Captain Pirate Dude, and don't forget to poke your head into those broken fridges around the wasteland. You can also check people's vending machines, but don't pay too much. We don't want to spoil anyone, letting them think they can charge 20k for one improved bait. I hope you found this video useful, and may the odds be ever in your favor on your hunt for improved bait. Thank you so much for watching. Hit that like button, subscribe and all that jazz. Noodle Pants, one half of Gamer Aviator. And until next time, stay safe out there, Vault Dwellers. In the heart of West Virginia, where the shadows creep and sway, on the land of rusted dreams, where the brave dare not stray. Appalachia, oh, it's a treacherous ride, with dangers untold. Absolutne hovno. Some of the cast and the show creators for Dexter Resurrection just did a fan convention in Mexico City last weekend, and although we don't have any official footage of it, there was a little bit of fan footage, and they gave some insight into the show between filming in New York City, the return of Harry Morgan, where Dexter is at mentally, and they also talked about the controversial ending for Dexter New Blood. So let's get into it. I'm Pamela, welcome back to the channel. So during CCXP Mexico, Michael C. Hall, David Zayas, Scott Reynolds, and Clyde Phillips all did a couple of panels where they talked a little bit about the Dexter franchise. And when asked how the series keeps its edge, Michael C. Hall shared that Dexter's move to New York City represents a complete rebirth. He said it's just like he's been reborn. He has a second chance at life. He discovered that life isn't done with him, and he's not done with it. Well, it's like he's been reborn. He has a second chance at life. He's discovered that life isn't done with him. He's not done with it. And Scott Reynolds also said that Dexter thinks of himself as this monster, but we see him becoming more human.
So that is just going to be so interesting to see. We know in Dexter New Blood that he hadn't killed for almost 10 years, which is actually insane to think about. You know, after the ending of the original show and he lost Deb and he goes into hiding, he gave up killing for nearly a decade. And I mean, that is who he is. He is a killer. And I think he really struggled with who he is, tried to bury his urges, and that is why we see the return of Deb in New Blood. She is this figment of his imagination, trying to keep him clean and not kill anymore. And then obviously we get the return of Harrison, and Dexter starts killing again. And now he's in New York City for Dexter Resurrection. And as Michael C. Hall said, it's a sort of rebirth for Dexter. He has a second chance at life, and he is not done with who he really is. He's gonna be killing again. But speaking of the return of Deb for Dexter New Blood, we know that she is not returning for Dexter Resurrection, but rather we have the return of Harry Morgan, played by James Remar. And at this fan convention, Michael C. Hall kind of revealed the powerful reason that Harry returns in Dexter Resurrection. I am going to get into a little bit of this article by DexterDaily.com. The article reads, "There's a compelling reason the writers are bringing back Dexter's adopted father. Many fans have speculated that Harry Morgan's return in Dexter Resurrection is due to Jennifer Carpenter declining to reprise her role as Deborah Morgan in the upcoming series. While that's partially true, the real reason runs deeper. Michael C. Hall shed new light on why James Remar and Harry are making a comeback. When asked about Harry's code in the sequel series, Hall explained, "I think Dexter's troubles could arguably stem from him playing fast and loose with the code and not respecting it. I think he's in a place now where he's ready to recommit to it more rigidly and more reverently. Part of the reason James Remar is back, Harry is back in his head, is because Dexter's back in Harry's good graces. He's recommitted to the code. He's come to appreciate how it keeps him safe, how it makes him singular, and how it allows him to do what he does without being in immediate danger." So yeah, as I said earlier, the reason that we see Deb in his head in New Blood is because he's trying not to kill, and she was there to make sure that he didn't kill. But as we saw in New Blood, he starts killing again. So now he needs Harry, he needs the code to keep him safe. Deb's ghost and Harry's ghost are very different as far as the advice that they give to Dexter. So although James Remar might be back because Jennifer Carpenter didn't want to return, it does make sense for the story for Harry to be back. This article from DexterDaily.com goes on to say, Hall's passionate words underline a major theme of Dexter Resurrection, a return not just to the original characters, but to the psychological and ethical foundations that defined Dexter's identity. Interestingly, the official trailer offers a hint of conflict. In one scene, Harry warns Dexter to be careful, to which Dexter replies, "I'm tired of being careful." I urge you to be careful, son. I'm tired of being careful. This exchange suggests that while Harry may be back, their relationship will likely go through its own arc, marked by tension, introspection, and perhaps a rediscovery of the true meaning of the code. With Harry Morgan's return, Dexter Resurrection promises to dive deep into the psyche of America's favorite avenging serial killer. So I was going to bring that up as well. In the trailer, Harry tells Dexter to be careful, and Dexter says, "I'm tired of being careful." So I think he's going to kind of struggle with the code a little bit in season 1. We know we have all of these new serial killers that Dexter is going to be involved with. Leon Prater, played by Peter Dinklage, is collecting these serial killers. We have the Gemini Killer, Lady Vengeance, Rapunzel, the Tattoo Collector, and I definitely don't think they all share Dexter's code. I think Lady Vengeance might have a similar code, but all the other serial killers, I imagine, they're bad people who kill innocent people. So I think Dexter will ultimately end up killing all of them because of his code, but I feel like he might struggle a little bit in the first half of the season because he's going to be surrounded by these people who are similar to him, even if they have different codes. They're still serial killers, and they're gonna know the true Dexter. Not many people on the face of this earth know that Dexter's a serial killer. So I think he's gonna like to kind of be accepted for a little bit, be accepted by these people who know his true self, and he might struggle with the code at some point. During the panel, David Zayas also opened up about his return to the franchise. He said he received a Zoom call when he was asked to join the cast, and as soon as he realized what was happening, he was like, "Wait a minute, could this be?"
And he said, I don't even think I let them finish asking the question. I said yes immediately. I am just so happy that Angel Batista is back. We needed it to happen. We know that we're getting the Dexter and Batista reunion, which we saw in the trailer. So first, David Zayas talked a little bit about his character Angel. He said, the one thing Angel had was an affirmation for people who did the job well, especially legally and with a good heart, doing the right thing. And Dexter was that, or so I thought. And he was that, except he was also something else, which of course I didn't find out until now. So by him saying I didn't find out until now, that makes me think that Angel is definitely going to find out Dexter's the Bay Harbor Butcher. We know from the trailer that he says to Dexter, More. Chief Bishop thinks you're the Bay Harbor Butcher. But the way he's saying it to him is like he doesn't really believe it at that point. He's still kind of being friendly with Dexter in the trailer. We see them share a hug. And the way he's saying it to Dexter is like, Chief Bishop's silly. Like, I don't really believe her, but he's saying I didn't find out until now that Dexter was doing something illegal. So I guess it's going to finally come out that he's the Bay Harbor Butcher. Batista's gonna believe it. And then Michael C. Hall talks about Dexter's redemption and Batista's role. When asked about Dexter's current mindset and how he feels about Batista, Michael C. Hall said, there's a fondness and respect that Dexter still has for Batista, and a wish that somehow Batista might be inspired to let this go. But I don't think Batista's gonna let it go. So yeah, it's gonna be so interesting to see this play out. You know, at what point does Batista start to actually believe the Bay Harbor Butcher allegations? Obviously, he brings it up when they first meet, and then we're gonna see Dexter hop out of the hospital window, escape to New York City, and we know that Angel also makes his way to New York City. So I just can't wait. I'm so excited to see this play out. They were also asked how they kind of decided to bring the franchise back, and Michael C. Hall admits that he's the one who got the ball rolling this time. He called Marco Siega and Clyde Phillips and some of the producers, and he said, well, Dexter wasn't shot in the head, you know, maybe he's alive. He was laying on that cold ground and it could have stopped the bleeding or slowed down the bleeding. I think I'm the one who actually got the ball rolling this time around. I had a conversation with Marcos Siega, a producing director, Brazilian, about just the notion that, you know, that gunshot didn't necessarily have to kill Dexter. It didn't shoot him in the head. He was lying down on a very, very, very cold floor in the forest, and Marcos said, you should talk to Clyde about it. So I called Clyde, and I talked to Clyde and Scott about it, and they responded to the notion and came up with an idea about how to execute it. We brought Gary Levine and Showtime into it. The next thing I knew, it had gained its own momentum, and I found myself increasingly compelled by the idea that he didn't die, and that finding himself on the other side of this would give him a new lease on life and the code and his mission and his purpose that he'd been craving and hadn't up to this point quite been able to grasp. And that's where he is with the fun. So I just absolutely love that Michael C. Hall himself is the one who wanted to return as Dexter. He loves this character and the show just like the rest of us. You know, it's not like the studios or the showrunners wanted to bring it back just for the money and he kind of like begrudgingly agreed. It was his idea, so he definitely has the passion for this show and this character, which I absolutely love. Speaking of the New Blood ending where he gets shot, they kind of talked about the controversial ending and the fans' reaction to it and the backlash. This article from DexterDaily.com says, the ending for New Blood drew criticism for feeling rushed and unresolved. A much anticipated showdown between Dexter and Angel Batista, heavily teased in the episode, never happened. And of course the controversial climax, Harrison killing his own father. The fan backlash was intense, reminiscent of the outrage following the original series finale in 2013. New Blood had aimed to provide a satisfying conclusion, but for many viewers it missed the mark. Not long after the finale aired, turmoil began brewing behind the scenes. During a discussion at the panel, showrunner Clyde Phillips admitted that the fan backlash hit him hard, and he was devastated by the response from the fans. Clyde Phillips said, the thing about social media is that it's hard to stay away from. Everybody's anonymous, people love it, people don't love it.
At the end of New Blood, when Harrison shot Dexter, social media went crazy against him, meaning Harrison, and we were very unhappy, and I was particularly stricken about it. I called Michael C. Hall to talk about it, and his wife took the phone from him, and she said, Clyde, 6,000 people have trouble with what you did. 11 million people watched it. Do the math. And then Scott Reynolds also said that he's aware of the backlash, but he also said when we're making the show, it's kind of ours. And the minute you put it out there, it's yours, it's the fans. So they definitely were pretty devastated about the fan backlash for the New Blood finale, but at the same time, they sort of understand it, and I'm just hoping that this new show can really make up for it, and honestly, I have high hopes. I know I see a lot of you guys in the comment section saying I'm not getting my hopes up because they've let us down twice before, but I don't know, just I'm so hopeful. I'd like to be optimistic. Something about this time around makes me think it's going to be amazing. So we shall see. But that is it for today. Just a few highlights from the Dexter fan convention that happened last week. Let me know your thoughts. Leave a comment down below. Please give this video a like if you enjoyed it. Subscribe to the channel if you're new here. Hit that notification bell so you can stay up to date on everything Dexter Resurrection. Any updates that we get leading up to the premiere will be posted here on the channel, and as the show is airing, you can expect weekly episode breakdowns, recaps, reviews, theories, predictions, everything Dexter, and you won't want to miss it if you are a Dexter fan. Please also follow me over on TikTok, Twitter, and Instagram, and I will see you guys next time. Oh man. Tak to som nikdy nezohnal, takto piče sa. Som nikdy nepodarazil na tohto Stillfish Denver, bro. Sa neoplatí kvôli tomu otačať. To je tento. Ja, to je ten, čo zoma. No, či ten tam ani moc nebol, ukazujú vo Breaking Bad z toho. I wanna go home. So go home. What's the big deal about home? You want to go home? Go home. Ten pás sa nedá nejako obhájiť, aby som ho zobral.
Čo tam je? Nič tam není. Katastrofálny skin, úplný hnis. Nič. Nič. A mi to je Summon Stone, Wacky Twamp, whatever, right? Whatever. Nič, čo by sme si moc potrebovali, nič zaujímavé, nič. Toto mi dá len veľa roboty, aby som zase točil pičiaky. Nič. Pičná antilopa, plated Valaru, nič. To sa nedá obhájiť, zoba tento pičný pás. Je úplne, tie veci sú hovno. A na to sú tie skiny. Takéto kokotie skiny dali. Však to vyzerá ako zlý vtip. Zlý vtip. Tej jednotkových tokenov mi nepomôžu. 450 tiež momentálne. Nič. Prečo má tak málo života? Čo má tak málo života? Čo je to za sačku? Som nechcel byť tie škvarky. Tiami to majú obe synergie a tu potrebuješ Obsidianite, Osika, ktorý nikdy nebude. Tu potrebuješ Sprouting Talama, ktorý je Stalusa, to tiež nikdy nebude. Talusov, že aj nerobím. Myšiv Jokera. Wait, Thieves and Retrievers, floor 15, wait, what? Secret Dungeon. Wait, what? To máme, ne? Toto potrebujeme. Sprouting Talent, toto. Talus, Myšiv Jokera. Blush Figment, Junobot, to nikto nebude. Od týchto Denverov potrebuješ, preto som ani išiel. Potrebuješ... Ale to ti nepomôže, na čo som chcel to Denver, to mi nepomôže. To je Dominion event. Máš osveť. Lebo tie šance na tie dropy tých vecí, to aj nevieš ako funguje. To je zase nejaký ťažký booby trap. To aj netušíš ako funguje.
ťažký booby trapper. To je nemá žiadnu nostalgiu v sebe. Tu máš 7 miliónov, ak použiješ tie kontakty do vrcka. Pičus ma skoro dostal ten nísavec. Vredák, ty kokos. Ultimátny Fredák. A o jednej je tento pičus. Idem pol hodinu na tých pičusov. No najprv musím aj štartnúť, lebo z tohto vyťaženia sa už nedostaneme. To vyťaženie je zlé. Tohto sa nedostaneme. To ako robiť antibosov, to zabieram. Je to niečo zaujímavé, niečo. Čo je MK Forward? V živote nepochujeme, ak mohol odchytiť tie pičné ryby. A maslínu. Piče, zabudol som. God, musím odchytiť koňa. Ako poviem na to Sardomu, nech zužitkovávam tie pičiacké veci. Tam pomaly už končím. Ten meč postavím v pondelok pravdepodobne. No, 5 mi chýba, no 5 korotín mi chýba.
Level 61 skill. Aby si srandu, žena? Man, what the fuck? Ako to on, táto sa ako neskutočne vyťažuje systém. No žiaľ, už to končí pomaly, takže... Uvidíme, dokedy to budem točiť. Ale už to pomaly končí. Ukáž týchto. Ukáž toto. Toto bude komika. A to bude komika. Normálne by som mu to na túto kosť, kámo, týmto by som mu na túto kosť spravil, že vieš jak, čo ti je pek. To by bolo moje ospravedlnenie. Pre mňa, teda odo mňa, pre mňa. A ďakujem. A keď už zlomil túto kosť, tak mňa to začala bolieť tá kosť. Som si teraz mačkol a to možno preberila škalica, ale toto keby to si na tomu zlomil, akože reálne, lebo som dal lakťovú kosťou, to je jedna z najtvrdších, nevďačí, a najtvrdšia kosť, ja neviem, či aká to je, neviem, ale to by som akože to najväčšie človeka môže stať. Taký vykrvácaný, že človek môže to už lakťovú. A toto sa mi presne na tomto, toto ja presne na týchto streamach, tých veľkých, vieš, tých veľkých vypasených restovských streamerov, jak je napríklad aj Maťo, to sú vlastne dvaja takí veľkí vypasení a legendy svetové, ktoré presne toto povie a toto človeku, čo má 15 rokov, tak sa sugeruje do hlavy. Presne sa mu to sugeruje a potom si spomenie, keď si vypije z tej lacnej Mikulášsky za 50 také v meste, dostane sa do nejakých problémov, alebo aj sám ten konflikt by bol, aby ste mohli vyskúšať, lebo do tomu samozrejme do mozgu prídu UFC zápasy, že tu piči, potom Maťo v streamu, takto, a neviem čo možné, a to poví a sa dostane do väzenia, alebo minimálne do toho, čo vlastne z centra, či lepšie to. Takže ja presne, to nebolo, nie, vôbec, že ne. Aj u Resta si počúvať tieto vecičky. Ale Resta dá počúvať. Takže... No dá to byť dobre. No, čo ti, hej, tak presne by som to na chodníku, to by som spadal, by som pracoval na chodníku, tak hej, tak na špirálku, aby som tam Nepočujem ani nic.
teraz dosť ťažké navrácať to nejak naspäť, ale on urobí ten prevrat taký, aký si s tým, čo robil a že nie je taký človek, ako Chcete vidieť trestné oznámenie na Maťa? OK, že ja som content creator, vy ste povedali, že by to bol content, ktorý chcete vidieť. Pretože Maťko, vidí na teba trestné oznámenie za vyhráženie a ošierňovanie mojho svetu. Tajto, tak si tak to používa zerinej trať, ale teda vyhráženie. Nope, nope. Ty kokosky reklamy, to je niečo, to je, ja to nechápem. To čo za sáčku spravili? Môj človek takisto by to dopadlo. Bohužiaľ. No tak ne. Že to je recykl. Že vy aké vtipy máte, čo ste 12 roční?
a vidím u Fonsa Resta. No pozri, ale to sa mu hodí. Zase, jako, to nevedem na SEOčka. Tam nič nechodí, len kokocké reklamy na tie videá. Kokotiny. SEOčky hovoria. No čo je poslal ten Roman? No počúvajte ma. Kamaráti, Leslie mi napísal, prečítam vám presne, čo je, a napísal mi, že toto je on, poslal mi jeho Instagram, dneska ste budú telefonovať, domluvím to, už se připravují a dal mi tam smajlika zažmurknutého a pesť s Avengerom. A potom mi napísal, že chce do toho jít, teď jsem s ním mluvil. A já, že povedal si mu, že akože so mnou. A on, že áno, on to už ví, že s tebou, o ničem iným sme sa nebavili. Čau. Čau, bola proste čau, stožovný stav, že má ísť Miško a nevidel sa. Chcem za to peniaze a odnesem všetky tie peniaze, ktoré mi za ten zápas dajú, či to bude 2000, 5000, 10 000, dám Eule Stream do Bratislavy, pôjdem zaniesť tie peniaze na detskú onkológiu. No ale zrovna Maťo Zonin, ten Rížan, ty kokos, to rovno zabije. Ja nenávidím ho, dáme to na tutku. Vypravím sa na ten zápas bude tak vypravím na miliardu percent, ako sa zabávam z toho. Nikdy toho nepodporím, aj keď je to práca, ktorú živote už robil. Také šťoc na Miška, ja chápem, že Miško asi do toho kývne, len preto, že do nás to keďže plát, lebo to je proste Miška Evrič. Miška Evrič funguje na báze, že čokoľvek mu dá hype, tak do toho skočí po hlave. A keď mu ešte dajú k tomu peniaze, tak on skočí možno aj 3-krát do toho po hlave. Ale čau si neuvedomuje, že tento chalan, 2-sekundový Maťo, on má, tunak má, že Mjolnir a tunak má, že Stormbreaker. S nikým iným by som sa nešiel byť, do toho klešu nemám s nikým problém, s nikým, len s Avengerom, lebo mi douražal celú rodinu kedysi. Ty kokos, on keď tam ideš s takouto motiváciou, fú, a to môže byť dobré, že by prvý kleš, ktorý by som si actually zaplatil pozrieť. Ale nemyslím, že takýto školy nebude mať na Kámo, pokiaľ náhodou nejakým štýlom ten Mišo bude mať nejaký upper hand na Maťa, tak to mi nehovor. To strašne neľúbi Miško postoj, ktorý proste to podáva, že I made it, ne? A pozvaj do kvetu, že som relevantný chlapec. Toto je jedna vec, čo mám na Miškovi strašne vytačá, že on potrebuje za každým ukázať, že je vždy na to, v niektorých prípadoch obviesť, že tam na to není. Není to 100%, ale je to flow. Takže hej, Debbie vravel, Braško, nepočúvaj, čo Debbie hovorí. Debbie nie je moc rozumná. No, nám sa všetko opakuje dokola. Ja sa divím, že nemá ako alert, poď mi vykopnúť dvere Urbanova 37, či kde to býval, vieš? Pomalu financie, takže vidíte ho tendenciu počúvať, ako ale Debbie je Furt to isté dokola, kámo, ten čavo nikam nešiel za ten celý čas, čo ja som ho poznal. Kámo, môj scenár, čo ja za tým vidím, keby to bolo fakt, že real nič nedohodnuté, nie? Ako to myslím, že lebo ja si viem predstaviť veľa vecí v tom klesi. Neprikračovali to len preto, aby to bolo zaujímavé. Ale pokiaľ v tomto prípade nebude nič také naplánované, tak ja si viem predstaviť, že tento fight dopadne tak, že Maťo tak strašne dobie toho Miša, ak bude normálne, že krkatka, zmesi krvi a hoven budú po tom ringu. Lebo MMA sa zdokonali, proste ako je veľmi, veľmi zložité za 5 mesiacov, ale už by bolo jednoduchšie, proste ako sa napríklad naučiť za 5 mesiacov boxovať. To je strašne málo času. To je jedno, či si poloatlet, mega atlet alebo čokoľvek, keď si v živote takto niečom nebol, tak pol roka bolo až strašne málo. Ako Maťo na to ready jak blázon, on už v podstate iba doťukáva, čavo ide od nuly. Môžeme mať hoci, ako sa vám menej radi toho Miša, však ale on tam fakt ide ako na porážku extrémne. Väčšie rukavice, tie väčšie, komu zase bridžujeme ten rukavice. Kamo tam ti rukavice nejak extra nepomôžu, keď si s tými síce mäkkými rukavicami dá Maťo telo na bradu, tak to je jedno, či bude s bankušou, alebo z podstate odrazu. Teraz kúkal BSC video, tam pekne ukázal, že jak to s tebou dokáže robiť rukav. I keď sa takto nejako na bradu a takto ťa vtedy. Tak tebe na chvíľku preruší spojenie zadu na možno, preto ťa vypne. A to je podľa mňa jedno, či to je tvrdou pesťou, mekou, rukavica, alebo čímkoľvek, pokiaľ sa to vie posunúť, tak to je, ak sa vyvinú, tak gotovo. A tebo v športe nerobí len posiluje, no dobre, tak posiluje. Že minimálne kondične nad myškom že strašne, silou bude nad myškom že strašne a podľa mňa driveom bude nad myškom že neskutočne, pokiaľ mu douražal rodinu v minulosti. To je akože neskutočná motivácia. Aspoň z môjho uhla pohľadu, keby mne takto donadáva do rodiny a mám sa s nimi zbiť do klietky, tak ja by som mal normálne iba red eyes a proste by som ho chcel vidieť iba na zemi, nič iné by som nechcel.
to je taký drak, čo proste len tak to je reálne prvý kles, čo si je. Matej je strašný sympatiák, prvá vec. Mal som s tým akože jeden reálny encounter, bo som ako vyhľadu na to, veľmi krátky rozhovor, ale proste prvý dojem je veľmi dôležitý a Matej je strašný sympatiák. 19. október 2015. Ak ti vadí, že som gay, Tvár je z díky. správa, kde nie som, tak navrhujem, aby sme sa spoločne pomilovali. Aha, ignorovali. Michael Ervič, PS, píšem to na svoj Facebook, keďže nechcem, aby to bolo zmazané. Pretože prepačujem, pozerám, že niečo. Vtedy proste ako Maťo proti mne brojí výsledku. Preto mu vysvetlený nejsom, a vtedy proste ako ma proti. Nechcem drámu. Myslím, že 4 dní po tomto sa objavilo vykopnem dvere priznané paralel, proste s Maťou. Mne sa ľúbi, ak teraz strašne hovorí o tom, že všetci to na komentáre, jak máte to na teda, od hocikom, kto sa motal okolo Resta, keď robil s ním content, o hocikom, no na Maťovi, o hocikom hovoril úplne ten istý type vec, že sú proste hrúby, jediné, čo poznajú sú posilka a všetky je to voladiny, vieš? A to až sa nebavíme o tej ére, kde bol totálny mým, že do mamky, do tačka, do všetkých, to hovoril každému kávu. Jemu došiel random týpek do četu a naložil mu takéto veci. Ja chápem, je to internet a vie sa s tým, že môže ti hoci naložiť, lebo si anonymný, ale kámo, a ináč to je halu, že rieši vec, čo sa stalo v roku 2015, kedy vtedy Maťo mal neviem koľko rokov, koľko máš mal 21 rokov, mal tak nejak cca rieši to na veci, kámo, dobre, že nie spred deka. Long story short, ja nemám s ním beef. On má beef so mnou, pretože ja som obeťou tohoto nátlaku roky. Jej, búzek, victim card. Keď budeš robiť merch, tak Pexe so victim card poprosí. Obeťou nátlaku. Všetci sú proti mne, jaj, bože môj. Big, jaj. Obeťou nátlaku. Tvoja babka je každý okolo teba je proste ako ty nemyslíš, lebo som len lúzerko, čo vykričuje na internete, ak sa niekoho šikanovať. A to teraz používa ako argument, že som mu nadával na rodinu. 2, 3, 4 roky tlaku, ktoré ma viedli k tomu ukázať divákom, že pozrite si, to je len pes, ktorý šteká, ale on nehryzie, proste, on nemal nič. Takže celý tento býv je len o jednom hlupáčikovi zo základnej školy, ktorý bola ktorý šikanovať ľudí okolo seba, skúša to na ľudí na internete, niekto ho vyhrotil, nakopal ho do Google, že som to ešte natoľko s tým nadal do mňa, že už teraz je vyhrotený natoľko, že mi dávalo, robíte sa zútra, Najväčšia. Kámo, ten tam ide rozporcovať, čo si blázon. Toto viem veľmi precítiť, guys. Toto ako viem veľmi precítiť. Ďalšia vec je veľa mladečka, 30. Takže samozrejme, že keby som toho človeka videl, tak mu dám fakt, ale nie. Ja nemusím ísť, nie je to nič také nejak extra osobné, mne proste strašne iba vadí to, ako on prezentuje svoj content. To bolo strašne krásne vidno na tom bife s Idiomom, že on proste, Idiom mu povedal, že jeho content je, teda, že to, čo on robí je, že ľuďom nadáva a oni sa na ňom smejú, jak je zlý v lonku, alebo v hrách proste, jak je mudrnad a pritom tam hrá hovno. Míšová odpoveď na to bola, teraz vďaka Clashu zase budeme chvíľku kúkať. Ale potom sa dostane do veľmi nebezpečného lúpu, v ktorom sa ocitol nie jeden influencer, že pokiaľ nepôjde do Clashu znova, tak ho ľudia budú mať viac a viac. Podľa mňa Miso nemá kamarátov a preto sa snaží nieko dokázať a je silno toxic, aby vyplnil prázdnotu vo svojom vnútri. Ja sa s ním poznám aj osobne. V osobnom živote vie byť fajn chalan, ale on proste urobí switch len preto, aby urobil niečo kontroverzné a riešilo sa to. Napríklad to sa stalo, keď sme boli dávno na Axis of Traders, kde s nami všetkými proste filmy. Ja, Slážo, ešte nebol ešte Gogo, boli sme tam proste kámo, fakt, že strašne veľa nás tam bolo. On proste strašne hypoval aj Sláža a všetko toto, že proste sme všetci super. A druhý deň na ten neviem, mu to povedal, neviem komu to povedal, alebo to na streame už povedal, to už si presne nepamätám, ale začal hovoriť, že ten Slážo si ten Majko proste teraz aj. To povedal na subscribers kámo pred x rokmi a teraz sme proste všetci o dosť viacej inde, čo sa týka nejakého našho pracovania a toho, čo sme si budovali. Ale vtedy Miško povedal, že ja som teraz trend.
A to povedal zo dňa na deň, a možno ešte aj v ten istý deň, ja už to presne kámo nepamätám. Tam som si povedal, že proste ja si s Myškou nikdy asi normálnu debatu nedám. Keď je ochotný len kvôli tomu, aby bolo nejaká dráma, nejaká kontroverzia, tak to proste cvičí. A to vidíš, že to robí doteraz. On proste robí nejaký normálny content, neviem, nejak učí smoky na CS-ku, alebo lolko build, neviem čo všetko, kámo. Vidíš, že to nikoho nebaví, tak spustí zbytočnú drámu odnikať. To je taká zbytočná sračka, že to není pravda. A potom, keď náhodou niekto mu backfarne naspäť na tú drámu, čo vytvoril, tak vzpulapne victim kartu, že oni sú na to všetci. No super, kámo, tak ako kto si za to? Vieš, by som išiel ja s Myškou na fakt, kámo. Buda, len by som spadal, strata všetko pravda. Jediný, kto by z toho niečo vyťažil. Ani keby si nakladal na rodinu, tak ako tak. Nenakladá na rodinu denne každý, skoro, hej. Moje DMs sú väčšinu času iba proste deti, čo hľadajú nejakým spôsobom moju pozornosť a nakladáme na rodinu dennodenne. Čiže na to ja som viac menej zvyknutý. A v prípade Myška ja viem, že to hovorí len preto, aby tam nejakým spôsobom ukázal sa pred svojím chatom, že je strašný drsňák a aby mal moju pozornosť. Nemal by som jediný dôvod na to nejak. Mal by som nervy, 100% by som mal nervy, ale viem, že je oveľa viacej rozumnejšie na nich. Akože Maťo tam nabehne a dá barvy kultivu. Proste tak to... No a odpad. Že ja Maťovi držím palce a je to asi fakt nejako. Ako tieto reklamy, to je to neuvěřitelné. Čo to je zase? Podľa mňa oni by chceli tú normalizáciu robiť, len ju nevedia robiť poriadne, kto riadi tie inštitúcie, takže neviem, či to je cenzúra, ale je to proste nepríjemné. To sú tí ľudia, ktorí sú za nimi. Aký je plán? My nerobíme politiku, my tam máme pár komikov, ktorí povedia nejaké politické veci. Ísť vyrozprávaným stand-up komikom teraz proti nemu, lebo proste nemá šanci. Človek ako keby byť vtipnejší. Ono sa hovorí, že najlepšie sa darí kultúre, keď je proste tlak moci, ale nie je to pravda. Ja si myslím, že oni sú presvedčení o tom, že to robia fantasticky. To je naozaj veľakrát to bolo povedané, je veľmi šikovný politik, vie vysvetliť tie trendy, vie to dobre robiť. Bohužiaľ stojí na nesprávnej strane. Čo sú zase hento za kokota? Koľko to máme už iba? Dorazíme tieto misie, stíhame to? A stíhame. A to sa na výksel. Už mám 83%. Oni teraz sme tieto kontrakty, ako peknú slušnú varku kontraktov sme dali.
koľko to ešte máme? Ale to už sa rysuje dokonca. Zobáme túto stranu. Aha. Za chvíľu končíme tu. Tu už sa to rysuje dokonca. Tam 6, 3, 2. Ty lance, jedna sem, ty. Takže máme tu jednu senty a dvoje lance. Takže to by malo spraviť toto. Toto je posledná marka. A ešte potom jednu senty. A zoberieme odtiaľto. Ako popravde ja tak mám radšej tento ostrov, lebo tu je systém. Tu viem presne kam ísť. Nechodím hore dole tam, kde je najviac. Je to systém. A skončili sme. Ideme to vyťukať. Plečníka už nie medzi nami náš plesto. A toto bude Divan Bees o polnoci, jasno. Fuck. Fuck me, man.
Ja to potvárať ešte chcem, no. Oh man, toto ešte bude. Tentokrát ani hovna nie sú z tých paučov. Tak keď som mal veci a celkom solidné. To je jasné. A na to, čo z tých paučov nič. Absolútne nič. To nevedem. Plná hovna, plná riťovia. To ja som dostal Precious Glowstone jedný. Nevedel, hovna som dostal. Z tých paučov. Holy shit, teraz toto vysáčim. Všetko? Your steps be light and your inventory lighter. O, to všetko zmážem. Ešte tu mám zbánu. No. To je čo? A môžeme rozšartovať tie veci. Oh man. What a fucker. What would you like? Welcome. What a fucker. Sa tam nechám. Sa na to. Dobre, no spravili sme slušné sústa. Mám 45%, 89%.
To by som mohol sem. A 4. Takto. Ďalšie môžem dať sem do Critical Damage Intensity. To aj nemusím mať tie body. Tu nemusím mať body. Ale to môžem dať sem teoreticky, ale to môžem osať. Milý defenzíva dole. 60. 60 critical. Milý defenzíva 60. A? To je Biden, no. Prečo Biden? To znamená, ak mám tu iba jeden, to môžem dať takto. A mám ešte 2 body k dispozícii. Jasno, no. Toto je lepšie predsa len sa tú defenzívu. Poďme trochu dole, milý defenzívu, je tam toho máme aj dosť. Milý defenzíva má aj tak že stále sa to oplatí. Kritická šanca 60 návrh, to je fajn. To je bonusový damage, to je fajn, to sa poslali do pagody. Koľko sme toho stali? Už nám veľa. Zase máme iba 169. Fuck up. Fuck up. Dobre. A ešte môžem teda už keď to robím pozrieť toto. Mohol by som ísť milý damage boost, keby som chcel.
Ďalšia milý defenzíva dole. Aby som ísť kritickú šancu. Ale to som ja aj tak viacej na to. Ťažko povedať. Toto ako máme, tu máme takto. Ah, it's fine. It's fine. It's fine. Máme dve tieto. Máme dve tieto. Tu máme dve tieto, tu máme dve tieto. A tieto sáčky sú všetky o ničom. Ako toto je fajn. Keby som na to mal body. Toto je fajn, keby som na to mal body, ale ťažko obídeš. No tak. Mutant, nepadá na mutantko, vypadá na Divine Beast. Mám uvieť mutantkové. Divine Beast je najlepšia. Ale to škoda sa mi nepodalo postaviť. Že nezískavam tie bedné. Keby som získal normálne tie bedné, tak zajtra by som mal 400. Ale nezískam normálne bedné. Plné mám 400.
Ještě ho napiť pánu Štolárkovi. Tomu Gargamelovi. Lamp of Mud. Můžeme napiť pánovi Štolárkovi. Až mu Gargamelovi. Report by Adalbert, the head of the Blue Dolphin Ship Owners Association. While we were repairing our ship after a reef collision, we were attacked by a shiver of sharks. A few of my men threw their spears and scored minor hits, but these were not ordinary sharks. The sharks that were pierced swelled up and exploded like bombs. They completely destroyed the ship. We have now lost all hope. If anyone finds this report, please deliver it to Roswell of the Blue Dolphins, Ship Owners Association. If a spike shark approaches you, do not go near it. Also, do not send a rescue ship to this area. Clear the healing shore for Minutrite. Okay. All right, we'll get those on the shore to safety. Jo, napiť pánovi Štolárkovi a vyčmodíme sa. Minutrite has finally arrived. What an amazing creature. It willingly absorbs so much contamination, despite how painful it is. Minutrite is so powerful. I hear it's even keeping the red fog from spreading further. We'll do our best. It's the least we can do to show our gratitude. All right, enough chatting. Get ready. Tell other adventurers too. We'll need all the help we can get.
Understood. Možno postavím ten meč a mu prdele. Adventurers, thank you for coming to help in our efforts to heal Minitribe. The divine beast Minitribe flies all over Colombia, absorbing the red fog and cleansing the land. It is our duty to help heal the wounds that Minitribe has suffered by the fog. Along with the Society Wizards will use their magic to focus on treating Minitribe's wounds. In the meantime, we ask that you collect clear ichor from surrounding monsters. Some monsters produce a substance called clear ichor, which has special regenerative properties that help resist the red fog's effects. If we can collect enough of this substance in the remedy mixer, we can use it to heal Minitrite. If you have trouble getting to the remedy mixer, find me or Lauren in the swamp. We'll be happy to transport your clear ichor for you.
poďme tam. They've detected a spike in the red Fuck! settling over the swamp. Ty kokoti chorí vyjebaný v mozgu. Nestiel som za 3. Man, ty kokotské kurvy choré ľudské. Strátil som value. We'll retreat from the swamp as well. We'll be back. Contamination. Stratili sme 134. Man. Kokotské chore kurvy. Now it's time to take the divine beast. First, destroy that device. Strátil som value. Stop them. Keep them away from the enemy mixer. The red box totem's energy is too strong. We have to stop. Defeat the active forces nearby and neutralize the red box totem. Strátil som value. Archean forces roaming the swamp will carry vials for the clear icon. Take these vials from them. Teraz potrebujem 350. 350 kvôli tým kurvám minimálne. Strátil som value. Nič odteraz, keď budem mať stovku, okamžite to tam idem dať. Lebo strátime value. Kokotské sáčky. You arrogant. We're outnumbered. You're no match for us. To je 150 potrebujem. Ešte 100. Crisis averted. Now let's focus on healing Minutrite. O, kde sú? Minutrite's breathing is slowly returning to normal. Well done. We healed a good amount of damage thanks to your help. Kde sú tí kokoti? Piče. Adventurers, please channel your energy into the healing magic circle. Musím tam ísť rovno, lebo strátim value znova. Keep collecting materials to help with our healing efforts. We appreciate your help. We'll set up a leaf magic circle for your convenience. The Archean Legion and Red Box have caused many casualties. We need your help to care for the wounded. Ak strátim dvojnásobnú value z 288, to už bude problém. Piče, tu je kokot.
Môžem zložiť tohto znova. Dobre. To znamená, stačí mi 20. Sme hotoví. Takže aj keď som strátil value, nebol to nejaký veľký problém. Very good, máme 714. Jediné, čo potrebujeme na toto hovno je 700 a viacej. Very good. No a teraz môžeme na to sáť v podstate. A môžeme to napančovať. To je problém. Those are the pictures, huh? So mini tribe can get ready to take flight. Precious rune, material chest. Oh no! Karkos! Minutrite is in danger! Defeat Karkos, so Minutrite can get ready to take flight. Sme s zápolkou. Chyba tam veľa do levelu. To Hammer Shark.
Niečo mi uniká v tých degeoch. Vždy mám pocit, že mi niečo uniká. Musím niečo unikať. Musím to pozrieť. Mám pocit, že mi niečo uniká. Podľa mňa mám strašne malý damage. Možno sa mýlim, ale musím to pozrieť. Ukáž to. Ukáž to. Máš mu namaxované skill damage boosty, možno toto robí. To ťažko povedať. Možno mu natrejtované skill damage boosty všade, kde sa dá. It's dangerous to be too close to the first punch. Aba ne. Nemyslím, že mi niečo uniká. Oni boli namaxované tie kokotiny. The Lightbringer Society thanks Skill damage boosty podľa mňa. allow you if Minitrite needs our aid again. Oni budú mať len namaxované sračky. Nemyslím si, že mi niečo uniká. Oni majú len túto skill damage boost na 80 alebo na ešte vyššej. Druhý proste majú skill damage boost takisto na 80 a ešte vyššej. A všade sa dá majú damage. Namaxovaný. Nemyslím si, že ako popaje si nemyslím, že mi niečo uniká.
niečo, že niekto má z Dagger damage túto base, že má 300 až 600. Neviem. To je to, čo by som chcel pozrieť. Nemyslím, že mi niečo uniká. Nemá čo. Ako, len to je to, čo hovorím, namaxované. Všade sa dá skill damage boosty, alebo ja neviem. Toto natradeované na maximum. Nemyslím si, že mi niečo uniká. Nemyslím si. The storage operates in midnight, friend. 11 donácií do gildy. Toto mi nepomôže. These are my favorite customer. Nemyslím, že mi niečo uniká. Niečo také, že neviem. Nemá mi čo unikať. Len nemám to natradované, ale aj tak. Oni dávajú extrémny damage. Čo šokujúce. Ale... To sme vybrali. Tu mi neuniká nič. O, tak 5 miliónov, to mi pomôže tu. Nemá mi čo nejako unikať. Len všetko typujem na 12, túto. No vidíš ten damage. Nemá mi čo unikať nejako extra. Tuto bude ukončené toto. To je posledný. Toto je posledný, ktorý chýba. Zoberieme 14 nazbrané. Ako možno by som nemal zbať nazbrané, možno by som mal zbať nabrnené 19. Ale zbrane sú cennejšie, keď už ich nepotrebujem, ale nikdy nevieš, ty koľko ti to môže zvýšiť na 15 časom. Zbrane sú najcennejšie.
Tam ešte na accessories. Nič, tu už nebudem nič vybavovať, idem sa tam postaviť. Pozriem asi Fallout. Dá mi čo unikať. Myslím si, že mi niečo uniká. Títo kokoti nedajú nič, žiadne novinky. Hovne namočený tiež. Poďme tam. Aby som sa s týmto zdržiavať, čo? Fuck it. Toto odstavíme. Uvidíme, čo. A to nesmiem zabudnúť. Toto čo? Čo je s touto?
Čo je zase toto? Čo je Amazon? Čo je to za srčko? Oh fuck off. A vy ste imbecilové aktéky. Ale iné som chcel. Iné som chcel. Toto. Ty,
Tyto chudák, na to chodí. Čo sú úplne spáskaný v hlave. Úplne spáskaný v hlave. Proste kokoti. The fish trap on the fuck off. Čo tento event je pekná sačka. Čo majú tu? What the fuck? Už boli nejaké dobré pasy, ktoré som myslel. A to už je pasa. A to je jedno. V živote by som nepovedal, že trón začne môcť sypať znova. Znova točím pičný trón. Či šokujúce. Popravde, dlho veľa točiť nebudem. Friends, I'm so pleased to announce that the boilers here at the Giant Teapot are full again. That means my special blend will be bubbling up shortly. So, if you fancy a nice cuppa, the more the merrier. The boilers are heating up. I'm afraid the local creatures don't like this next part. Shame, really. You best keep an eye out for trouble. Konec tým imbecilom nechcú poslať e-mail. To neuveriteľné.
Aký som to netrafil. One would think these creatures would be accustomed to this by now. Boilers report the water temperature is 92.7653 degrees. Still a ways to go from proper tea. One can't wash some. Oh man. Asi nebudem pozerať seriály, keď žiadne neviem nájsť. Asi na to sáť. Asi na to sáť. Asi na to sáť. Koľko stojí? Koľko stojí tento pás? To? Gracious. Shame such violence is required to get a proper cup of tea. Water temperature in the boilers is now 178.63214 degrees. Just a little bit longer. Gato naso. There's the whistle. The tea is steaming now, perfect and precise, 205 degrees. You've done a fine thing here today. Huzzah! What? Ty sú tiež pekný, no.
Najhoršia sezóna je basketbal, ako basketbal to úplne presali. Ako basketbal úplne zabili. Ako basketbal, to je nereálne tam. Basketbal sa odsýpal, OK. Ale potom, čo Plešinko nás opustil, tak to je o ničom. Všetci sa sťažujú na Rybarčania a pritom Rybarčania je úplné hovno aj tak. Z toho Rybarčania reálne nič nemáš. Absolútne nič. To je možno raz. Možno raz niečo bude za Rybarčania. Ako Stone Cold má silné veci. O 20% bude increasenutý takisto štít, evasion a tentokrát to skúsim s evasionom. Tentokrát nepôjdem determináciu, ale pôjdem čisto evasion. Pôjdem evasive noir. Možno je to naozaj lepšie ako ten armor, ktorý mám. Ale ne.
Ako to funguje vínové? What the fuck? What the fuck do you want? No, to je o ničom to. Oh. Maybe now it works. No a či to bude fungovať aj tak. Tento vniz. Malo by. Malo by. Ale pochybujem. Neviem tomu toto zase vysečka. Ani hovno, nefunguje to. Tie skiny sú katastrofálne. Tie skiny sú katastrofálne. Čo to nechcete? To som už asi spravil. Na začiatku typujem. Ja to som spravil na začiatku.
Tam o to. To nefunguje. Lebo to máme tam mám. To je tento. Tento. A tieto dva. Lensovi. Jeden, dva, tri, 4, 5, 6. Veď len to mám. To si myslím, že to nemám, že je to nejaká novinka. No, ešte teraz známa vec. Tu budem level 20. Tu sme to pekne vyťukali už. Čo je tu o tete? To neobidem, to sa mi nechce. Tieto sáčky sa mi nechcú robiť. Na to sa asi vykadím. Nikdy dostane tú čestu. Tá česta je nulová šanca, ty kokos. Doslova nulová. Tá česta ťa len deprimuje. A tuto by som mal vedieť. A ešte niečo sa dokončil. Ešte musím ísť naspäť. A nebudem robiť to sáčko o 4. ráno, o 3. Len to zabalíme vždy. Na neskôr. A budem robiť to sáčko o 3.
Som otrokom sračky som znova. No ja mám rád byť otrokom sračky a znova som sa stal otrokom sračky. Nemyslel som si, že niekedy ešte budem aktívne odsypať na hnitý trón. Oh, hello. What are dental X-ray called toothpicks? What does copper say when it leaves? See you later. What does the king say to the sky? What do you call a cold dog? A chili dog. Why did two fourths skip a meal? They already ate. What do trees like to drink? Root beer. What kind of shoes do you wear when walking on ice? Slippers. Why didn't the butcher make a bet? Stakes were too high. So that's such a stakes were too high. What a joke, man. Did you really defeat Akinu? Thank you. Finally, my covenants are in some peace. A vy mi dáte kde to je? Man, nevidím to. Poďte mi to ukázať, kde do sáčky to je. Ale dáte mi tieto. Takže tým, že sme skončili Black Enemy Forge, tak mi nebudete svietiť už Black Enemy Forge. To je ten dôvod, kvôli čomu som to robil. Aby to prestalo tam vysvedcovať tie misie. Už je to frustrujúce. Môžeme dať mnoho veci. Je to ešte nejaká kniha? Všetko je to tam. Plačníkov odchod. Všetko zdecimoval. Áno, či to vlastne zháňam knihy. Tiež dobrá otázka. Neviem, aké ryby tu môžu byť, ale sa mám. No ešte dajú levely 60, keď budú chcieť znova zarobiť, čo bude, ja neviem kedy. Typujem, že tento rok v zime. Tak dajú ďalší nejaký pičný nový región. Toto tu hore niekde otvoria. Dajú level do 60 a je to vybavené. Dajú epické veci trojkové a znova sme vybavení. Dajú ďalšie dungeony, 5-kové a znova sme vybavení. A znova sme tam, kde sme nechceli byť.
hovne naložený. Vidíme tu nejaké knihy z vrchu niekde? Je na streche alebo niečo. Tuto niekde. Nič. Nikde nič. Tu niekde niečo. Ako trón je nahnité hovno. Tým pádom, že všetko je absolútna sračka. Tak v tróne som v podstate skoro vždy máš čo robiť. Aj keď teraz už nemám. Ale teraz je to už aj tak jedno, lebo... Ale ináč v podstate celý deň tu odsypom sračky. Pozerám nejakú knihu, čo nájdeme ešte, neviem na čo, mám slinu. Mám slinu na jednu knihu ešte. Dobre. Odstavíme to tu. Prší. Where are you off to in such a hurry? Hi, this is my favorite customer. Ideme ešte zobrať ona. Ako nepredpokladal som, že ešte niekedy budem odsýpať. No tak. Odsypa sa. Len si sa na čo sa odsypa? Ale odsypa sa. Tak teraz už tie dungeony nie sú už také depresívne, ako boli predtým. Dáva extrémne silné boosterské aktivity. Teraz môžeš zbierať špičné zlaté jabka. Chewy meat. Majority.
Wormy sú z každého jedného skoro. No nejakú 80% šancu sa mi stalo. Možno 100%. No, aj keď pochybujem, ale je to možno. Mám dosť wormov, mám 600. Až toľko stromov nerúbem, to znamená. Ukáž, dá worm, myslím to, že je z každého, myslím to, že je nejaká 80% šanca. Bude sa iba okolo 80%, alebo niečo také. Niečo také to bude. No tu sme boosli, jak dielobuchové. Tu sme boosli kritický damage. A tu sme boosli tiež nejaký. Critical damage is decreased by 5%. That's fine. It's fine, no biggie. No biggie. Oh fuck off. Ale to chcem, a? Magic area, what the fuck? Boba, to sú dosť sračky tam. Tieto dve sú o ničom. Ale stále sú lepšie ako tieto. Stále sú lepšie. It's fine. Keď toto jedno by som nemusel mať. Decrease magic area, tak. Toto jedno by som nemusel mať, ale... Ktorý uncommon je lepší?
Toto je hovno. Toto je hovno. Toto nevyužijem, toto nevyužijem. Toto aspoň využijem. I guess. Yes, koľko to mám? 4 minúty. Right. Right. Možno je to 50-50, alebo 70% na voľbu. A má veľkú šancu, že dáš červíka s tou pičnou stavou. Tá šanca je veľká. Ale je to nepríjemné, že som nevyťukal tú bedňu. Keby som vyťukal bedňu... tak zajtra by som to ako... Mám zajtra ešte 5 pokusov, no. Mám 5 pokusov. Pokusov na to, aby som bedňu ťukol. S tým bedňovým mám masívnu antislinu. Som bedňu nevidel asi 3 dní. Ak nie viacej. Ak to není 5 dní. Alebo 7. Nepamätám, keď som naposledy ťukol bedňu. Čo máme tu? Jedno zlaté jabko som nedal. Tak tie zlaté jabka neberiem nejako aktívne. To je... No má. Tie zlaté jabka to už... Mám uprdele. Koľko mám? 36, to som ma zhodil. Zobáme tento stav.
Yeah. It's fine. So. Koľko mám? Wow. Jeden stał. O, to będzie jakiś stał? O. O, jedno zlaté jabko som aj našiel. O, už to lepšie nebude. No my god. God, Hey, brother. Did you come to see me? Mám toho zlatý jabek. Môžem mať v riti. 119 je slušná várka. Well, we good. Come on, Sven. O 3 ráno tam uvidí. To nezaujíma. Are you? Check out this new equipment. You in a guild yet? Ah. Kadič, vypínaj balema. O 3 ráno tam nejdeme robiť asi na čo. Sračko filie. Mohol by som, ale je to zmysel.